90 zbierky v obecnom zriadení. Z dní neskorších zmien a doplnkov otváram zasadnutie Mestského zastupiteľstva v Trenčíne, na ktorom vás všetkých srdečne vítam. Podľa podpísanej prezenčnej listiny konštatujem prítomnosť nadpolovičnej väčšiny poslancov Mestského zastupiteľstva, teda z celkového počtu 25 poslancov je prítomných 20 poslancov, na základe čoho vyhlasujem dnešné zasadnutie za uznášania schopné. Na dnešné zasadnutie sa ospravedlnili pán poslanec Krist, pán poslanec Urbánek, pán poslanec Zubričaniak. Počas zasadnutia by mal prísť pán poslanec Kanaba aj pán poslanec Barborák. Za overovateľov zápisnice a uznesení určujem pána poslanca Kuželu a pána poslanca Vaňu. V prípade poruchy hlasovacieho zariadenia za skrutátorov pre spočítanie hlasov určujem pána poslanca Buriana a pána poslanca Kováčika. Prosím, dávam hlasovať o tomto návrhu spoločne. Ďakujem. Za 18 nehlasovali 2 a konštatujem, že tento návrh ste schválili. Program zasadnutia ste obdržali v pozvánke. Prosím, má niekto návrh na doplnenie programu dnešného zasadnutia Mestského zastupiteľstva? Nech sa páči, pán poslanec Beníček. Ja navrhujem zaradiť do programu. Predložím ako predseda Komisie mládeže a športu akčný plán práce s mládežou na tento kalendárny rok. Ďalej, ďalší bod. Štatút akčného fóra mládeže. Ďalší bod navrhujem doplnenie komisie športu, pretože sa nám pán Kupička vzdal. Ďalší bod, návrh na prehodnotenie platu primátora. A to je všetko z mojej strany. Pán poslanec, ešte vás poprosím, mohli by sme si nejak povedať, v akom poradí bodov, teda že kde a ako? No, ja navrhujem ako bod číslo 2 navrhujem prehodnotiť alebo prerokovať návrh platu primátora na ďalšie obdobie. Ako, ďakujem. Ako dvojku. Tým by sa to posunulo ako trojka a ďalej ako, to už by som nechal na vás to poradie. Čiže to už potom by sme dali ako bod číslo 10, 11 a 12, hej? Tak, ktoré by išli po majetkových prevodoch. Pred interpeláciami, dáme ako na záver, dobre. Ďakujem pekne, pán viceprimátor Kudla, nech sa páči. Dobrý deň, prajem. Dovolím si ako bod 13 dať návrh na schválenie prípravy a zostavenia vlastivednej monografie Trenčín trojka diel a vykonanie krokov smerujúcich k naplneniu tohto zámeru. Páni poslanci to dostali dneska na stôl, tak ospravedlňujem sa, že až dneska. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nikoho ďalšieho nevedujem na doplnky zmeny v programe, takže končím túto možnosť a idem dávať hlasovať o jednotlivých návrhoch. Takže poďme k tomu, čo navrhuje pán poslanec Beníček. Ako bod číslo 2 navrhuje do programu zaradiť rokovanie o plate primátora mesta na tento rok. Prosím, hlasujte o tomto návrhu ako bod číslo 2. Ďakujem. Prosím, hlasujte. Za 13, proti 4 a zdržal sa 1, nehlasoval 1. Konštatujem, že
tento návrh sme prijali. Bod číslo 10, akčný plán práce s mládežou. Prosím, hlasujte. Bod číslo 10, ako akčný plán práce s mládežou. Za 15, držali sa 4 a tento návrh sme prijali. Ako bod číslo 11, štatút akčného plánu s mládežou. Prosím, hlasuj. Štatút akčného plánu Fóra mládeže. Štatút akčného fóra mládeže. Prosím, hlasujte. Za 16, zdržali sa 2, nehlasovali 2, návrh ste schválili. Ako bod číslo 12, doplnenie komisie športu a mládeže. Aha, dvojka sa posunula, čiže potom to poposúvame. Takže bod, nech sa páči, tento bod, hlasujte za doplnenie. Za 17, držali sa 3, konštatujem, že tento bod ste schválili. Ako bod číslo 14, dávam hlasovať o pozmeňovacom návrhu, teda na doplnenie programu od pána viceprimátora Kudlu na bod s názvom schválenie prípravy a zostavenia vlastivednej monografie Trenčín, tretí diel a vykonávanie krokov mesta smerujúcim k naplneniu tohto zámeru. Ako bod číslo 14, prosím, hlasujte. Za 16, držali sa 4 a konštatujem, že tento návrh ste schválili. Dávam teraz hlasovať o programe, aj s doplnenom programe ako celku. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 15, držali sa 3 a nehlasovali 2 a konštatujem, že tento program ste schválili. Týmto, vážení poslanci, považujem dnešné zasadnutie mestského zastupiteľstva za otvorené. Takže teraz prídeme ako k bodu číslo 2. A bod číslo 2 bol prerokovanie platu primátora mesta. Plat primátora je začiatok roka. Ja si myslím, že táto doba prišla. Tak ja osobne navrhujem aj za poslanecký klub strany Sme sociálna demokracia upraviť plat primátora na sumu 3261 € mesačne, vzhľadom k tomu, že záväzky mesta, ktoré sa podarilo znížiť za minulý rok, klesli o 40,1. Je tu rad ukazovateľov, ktorí jasne hovoria, že to mesto sa pohlo k smerom finančne k lepším číslam. A ja osobne sa prihováram aj za to, že pán primátor je v práci od rána, od nevidím do nevidím. Osobne sa stretávam, vidím, že je tu vlastne hlboko do noci, takže myslím si, že za aj ten prístup, aj za výsledky si tento plat zaslúži. Ďakujem veľmi pekne, otváram diskusiu k tomuto návrhu. Pán poslanec Lívka. Ja budem hlasovať za. A kolegom zo Smeru som to aj povedal, že vždy
budem hlasovať za zvýšenie platu primátora. Sa tam nebudeme baviť o tom, že aké je tam meno. Pretože ja sa domnievam, že aj predchádzajúci primátor, ktorému nevieme priznať meno, mal mať nejaký plat. Je ilúzia, je klamstvo a je falošná pokora, keď sa tvárime, že ten plat má byť na minimálnej úrovni, ako sa udialo u nás. Vôbec to nie je zlé. Keď si predstavíme, že samotný ten zákon, a z tohoto vychádzame zo zdravého rozumu, samotný zákon stanovuje nejaké hladiny primátora, a kde sa stane, že primátor v hornej strede, to je konkrétny príklad, má 2900 eur za nejakých 1400 ľudí, alebo nejak tak, tak je absolútne neprimerané, aby primátor mesta, ktoré má 55 tisíc obyvateľov, šušnil sa na tom základnom plate. To je prvá vec, to je úplne logické. Ten plat primátora z konštrukcie zákona primátorovi patrí, aj keby mal prst v nose. Toto je podstata, podľa ktorej budem hlasovať. Chcem povedať, že je taký blbý zvyk, a toto je ešte relatívne elegantne ponúknuté, to zväčšenie, lebo predtým sa to stalo tak, že nejaký poslanec zostal vypracovaný návrh, ktorý ja nevedel prečítať. Ale domnievam sa, že keď aj niekto sa dostane do tej polohy, predkladá ten zákon ako predkladateľ, tak keď si predstavíte, že je tu vypracoval úrad, tak nie je nikde zakázané, že by si to mohol predložiť aj primátor sám, aby som s tým nemal problém to dávať, pretože to odôvodnenie zvýšenia platu primátora je presne to, čo sme si povedali minule, teda čo som hovoril, sebachválenie. Ja vôbec týmto, že budem hlasovať za ten primátor, za ten plat primátora neschvaľujem mnohé kroky primátora, nemyslím si, že by to robil nejak super dobre a že za to mu prináleží ten plat. Ten plat mu prináleží zo zákona, taký vysoký, aby bol primeraný, lebo má pod sebou organizáciu, povedzme si, za ktorú rozhoduje a za ktorú nesie zodpovednosť a za toto ako odmena to prináleží. Chcem povedať, že samozrejme ešte aj celá tá konštrukcia zákona na Slovensku je lichá, lebo súčasný primátor tak, ako priznal náklady za volebnú kampaň, ktoré naozaj toľko stoja, ak nie viac, tak táto samotné platy, keby sme zrátali na tej polohe, ako by boli, ani by nenaplnili tie náklady, ktoré sa do tej kampane dali. A teraz si povedzme, z čoho má ten primátor žiť, alebo priznávame niečo iné. A chcem povedať, že ešte horšia situácia je napríklad v Čechách, kde pražský primátor má okolo 60 tisíc českých korún a to bol problém toho predošlého primátora Béma, ktorý napríklad chodil na Antarktídu a nevedel to nejako dokázať. Takže prosím vás, nenahovárajme si, primátor mesta má mať slušný plat ľubovoľného. A keď sa bavíme o 8 krajských mestách, tam je tá disproporcia najväčšia, pretože keď to prerátame na počet obyvateľov, tí ľudia platia strašne málo a je to zlomok rozpočtu mesta. Ale prosím vás, ja osobne, aby som sa nedostal do tej dilemy, každý si to má odvodne, tak nehlasujem za ten plat preto, že by som sa zmieril s tým, ako funguje toto mesto, že by som sa zmieril s tým, že si myslím, že je to tu nejaké super a že si myslím, že tento primátor robí niečo iné, ako keby tu bol primátor, povedzme si to v abecednom poradí, od konca Žabár, Krátky, alebo Celer, lebo každý by bol musel ten schodok sanovať. To není na šikovnosti toho, ktorého to bola nutnosť. Takže toto chcem povedať. Ďakujem a budem hlasovať vždy za primeraný plat primátora, vždy, keď to má byť, pretože ten zákon je čudný. Faktická poznámka, pán poslanec Beníček. Ja by som chcel doplniť v skratkosti pána kolegu. Navrhol som zvýšiť minimálny plat primátora na prvý stupeň, čiže 1,30 násobok. A maximum je 1,70, čiže maximálny plat je 4,263. My sme od minimálnej mzdy na prvom stupienku, čiže tých stupienkov je, myslím, 10 a je to 3,261, čiže berme to takto. Je to najvyšší plat teda po minimálnej mzde pre primátora. Takže to nie je to, že keby sme navrhovali 1,70, tak ten primátor by musel byť teda ozaj k spokojnosti všetkým. Ja si myslím, že my sme túto mzdu už navrhovali minulý rok, len
my sme chceli tento plat tiež dať, vieme, ako to dopadlo, takže si myslím, že právom tento plat sa môžeme každému občanovi pozrieť do očí, si zaslúži tento primátor tohto mesta. Faktická poznámka, pán poslanec Livka. Ďakujem veľmi pekne, hovoríme vlastne o tom istom, som rád, že to tu tak odznelo, to znamená, že zvýšenie platu o minimálnu možnú veľkosť nad minimálnu mzdu hovorí o tom, že primátorov plat je dôstojný a nevyjadruje tú super spokojnosť, ktorá by bola, keby sme to navýšili o 70%. Tak to sa úplne zhodneme, to som rád, že to takto vnímame všetci. Napriek tomu mi dovolte sa k tomu vyjadriť. Ja poviem otvorene, že si plne stojím za tým, že som 2 roky poberal najnižší plat k úcte obyvateľom tohto mesta a k škrtom, ktoré sme robili. Takže ja som to urobil slobodne, urobil som to dobrovoľne, poprosil som vás o to a urobil som to rád. Preto som 2 roky bol na najnižšom plate, lebo si myslím, že to bolo solidárne voči občanom mesta. Ja si vážim, že ste a že rokujete o tomto bode, že ste navrhli tento bod, ja vám za to ďakujem. Mne v tejto chvíli vôbec nezáleží na tom, či je to 30% alebo 50% alebo koľko. Ja si vážim, že k tomu prišlo a že ste si všimli tú našu spoločnú prácu, ktorú robíme. A samozrejme, že je vždycky jasné, či by tu sedel pán Žabár, pán Livka alebo ktokoľvek iný. Pardon, hovorím, že hocikto. Lebo ty si hovoril, že ideš od ABCD od spodu, ale ja som nevedel, že to sú tí, čo kandidujú. Ja som to pochopil zle. Hej. Tak tým som chcel iba povedať to, že aj znižovanie dlhu nie je samozrejmosťou a tiež to neznamená, že to každý môže robiť rovnako a podobne. Ja za to veľmi pekne ďakujem, viac o tom hovoriť nechcem. Poslednú vetu ešte, viete, v tejto krajine sami dobre viete, čo, a to poviem na rovinu, bývalá vládna garnitúra, najmä poslanci zo strany Sloboda a Solidarita, akým, nazvem to až vulgárnym spôsobom, dehonestovali pozície primátorov a starostov cez platy a nebolo to dôstojné, či už to bolo príchod poslanca za SAS v nepriestrelnej veste na ZMOS a podobné, nazvem to cirkusárny, ktoré boli predvádzané. A zbudzoval sa tu dojem, ako keby primátori a starostovia, nehovorím, že všetci a nie sú aj výnimky, ale myslím si, že drvá väčšina týchto ľudí majú dosť veľkú zodpovednosť za miestne lokality a mesta, ktoré vedú. Takže ja som rád, že to je možnosť nejakého posunú tých 35%, si myslím, že na tom prvom stupienku je adekvátne situácii, ktoré sa mesto nachádza. Je to len dorovnanie vlastne platu primátora s mestami, ktoré sú veľkosťou podobné mestu Trenčín. Ale napriek tomu vám za to veľmi pekne ďakujem a vážim si to, že ste k tomuto kroku pristúpili. Ďakujem veľmi pekne. Evidoval som pána poslanca Babiča, ale neviem, že či... Áno, nech sa páči, pán poslanec. Malú technickú pripomienku. Ten plat, doterajší plat primátora nevychádzal z návrhov alebo z jednania zastupiteľstva, ale vychádzal zo zákona. Ja k tomu, nechcel som k tomu diskusiť, keď už to mám zapnuté, tak poviem k tomu len toľko, že pochopiteľne všetko, čo tu odznelo, je pravdou, ale nakoniec, samozrejme, my sme pred niekoľkými týždňami sme schvaľovali zníženie našich platov o 5% a schvaľovali sme uznesenie, že sa vzdávame notebookov a podobné veci. Neviem, ako to vezme verejnosť. Ja poviem celému môjmu okoliu a budem hovoriť celému môjmu okoliu, že je to správne, ale neviem, ak sa ma budú spoluobčania pýtať, že prečo práve teraz, v tomto období, keď sme zadlžení a mesto šetrí. No, bude mi to možno ťažké vysvetliť, ale rozhodne budem toto rozhodnutie budem nejakým spôsobom obhajovať. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Nikto iný sa neprihlásil do diskusie. Dovolte, aby som ukončil diskusiu k tomuto bodu. Prečítam to uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne určuje magistrovi Richardovi Rybničkovi, primátorovi mesta Trenčín, podľa zákona číslo 253/1994 zbierky zákonov o právnom postavení a platových pomeroch starostov obcí a primátorov miest v znení neskorších predpisov mesačný plat
vo výške 3261 eur mesačne. Prosím, dávam hlasovať o tomto návrhu. Za 17, zdržal sa jeden, nehlasoval jeden. Tento návrh ste schválili. Ešte raz ďakujem. Bod číslo 3, správa, informácie o hospodárení mesta Trenčín v roku 2012, za rok 2012. Nebudem vás dlho zdržovať, dostali ste tento materiál v programe. Chcem len povedať, že záväzky mesta klesli o 40,1%. To znamená, že zo sumy 39,7 milióna eur, ktorú sme zdedili ako nový právnik alebo poslanci mestského zastupiteľstva, sú naše záväzky k 31.12.2012 na úrovni 23,6 milióna eur. To znamená 426 eur na jedného obyvateľa. To je v tejto chvíli. V tom čase, keď sme preberali mesto, to bolo 714 eur na jedného obyvateľa. Čiže pokles o viac ako 40%. Záväzky po lehote splatnosti sú 1586 eur. To znamená, že v tejto chvíli fakticky mesto nemá žiadne záväzky po lehote splatnosti. A chcem len povedať, že v tejto chvíli sme na dlhu mesta, ktorý by sa dal porovnať s dlhom v rozmedzi niekedy v roky 2007 alebo 2008. To znamená, že sa stále si dovolím povedať, že toto mestské zastupiteľstvo s týmto vedením mesta za 2 roky urobilo jednu z najväčších reforiem verejných financií na Slovensku a som o tom presvedčený, pretože zníženie dlhu o viac ako 40% za 2 roky si myslím, že sa nepodarilo v tejto krajine nikomu. A nám, to znamená zastupiteľstvu aj vedeniu mesta, sa to podarilo. Tie výsledky sú tu, sú nespochybniteľné a domnievam sa, hovorím o celkovom dlhu mesta samozrejme, takže je dôležité povedať, že nie sú to ani odkladanie dlhov, ani tlačenie pred sebou, zatiaľ splácame všetko, čo splácať máme a načas. Otváram diskusiu k tejto informácii. Pán poslanec Babič. Trošku som zmeravel pri tom všetkom, že si povedal pravdu, ale do dnešného dňa nemáme nikoho, kto ten dlh spôsobil. My hovoríme a my tu všetci uťahujeme a opasky a jednoducho sušíme hubu v rámci kultúry a všetkého s tým, že sme tu povolili hrdlorezom, ktorí tu vykeťasili, čo sa vykeťasi dalo dneska, stoja pri tej stavbe, ktorú sami navrhli, stoja tam so stodami štrku a čakajú na to a stačne stavať, aby tam mohli začať voziť ten ich s prepáčením štrk. A my teraz hovoríme o tom, že aký sme úspešní, že sme tieto dlhy dokázali eliminovať. To sme, ale treba povedať B. Kto tie dlhy spravil, na akom princípe, prečo a prečo toto mesto sa ženie do záhuby na základe tých vecí, ktoré títo naši predchodcovia pre budúce generácie, nielen pre nás, pre budúce generácie tu zanechali. Ďakujem pekne. Pán poslanec, ja vám sľubujem, a to hovorím úplne so všetkou vážnosťou, že navštívim prokuratúru v meste, krajskú prokuratúru a budem sa osobne zaujímať o štádium vyšetrovania dvoch trestných oznámení, ktoré toto mesto podalo v mojom mene a budem vás o tomto stave vyšetrovania informovať na najbližšom mestskom zastupiteľstve, aby ste dostali odpoveď na túto vami konštruktívne položenú a zmysluplnú otázku. Takže toto vám slúbim tak, aby sme sa nemuseli stále vracať k tejto téme, ale aby ste dostali otázku, v akom štádiu je vyšetrovanie týchto dvoch trestných činov. A respektíve týchto dvoch trestných oznámení. Ďakujem pekne. Pán poslanec Lívka. K tej správe o tom hospodárení, tam pravdepodobne nebudem mať čo dodať, pretože asi tak to je. Tým, že vlastne
to, čo hovorím už niekoľko rokov kontinuálne, v rozpočtoch sa zvyčajne nevyznajú všetci poslanci, nevedia v tom naozaj tak loviť, ako ja predpokladám, vždycky tá okolo 5 poslancov, že sa vyzná v rozpočte, tuto by som im malenoval na prstoch ruky, vyznajú sa lepšie ako ja, samozrejme nemám s tým problém. Lebo to sú vecné fakta, ten výsledok. Na druhej strane, a to už ma poznajú všetci, prosím, aby poslanec, kolega dodržiaval rokovací poriadok, nesmieme telefonovať počas toho. Ja som zabudol Peter, no. Ja som sa povedal, že tak, ako ja nemám rád vo veľkej ani v malej politike prílišnú nabubrelosť a seba prezentáciu, tak toto mi vadí aj pri tých výsledkoch. A zopakujem zasa, čo som povedal v tom ďalšom bode a budem to opakovať 100-krát. Nutnosť šetrenia, či vo výrobnom alebo verejnom sektore je vždy vynútená. A šetriť sa dá vždy len normálnym spôsobom. Ja sa domnievam, že mnohé tie vyjadrenia sú založené na tom, že verejná pamäť je veľmi krátka. My už si nepamätáme, ako jeho excelencia prezident Schuster nechal dodrbané a zadlžené Košice s omnoho väčším... Ja to hovorím preto, aby si to ľudia všimli, lebo vždycky, keď sa povie hlúpe slovo, začnú počúvať. A tam bol ešte väčší dlh, tam dokonca hrozil predaj lesov, tam to spravili, my nie sme jediní. Prosím vás o pokoj sále, prosím vás, ďakujem. My sa netvárme za to, že sme tu mali jednoho, veľmi diplomaticky povedané, vyťúza, ktorý to tu vytuneloval, že sme jediní a že to jediný vieme zachrániť, veď tie veci sú normálne, veď to není, tuto nemáme teraz zázračné primátora alebo manažera, to sú normálne kroky. A dokonca, možno časom, keď sa budú tie kroky, keď sa to pozrie nejaký iný ekonom, tam bude povedané toto a dá sa to interpretovať iným spôsobom, legitímnym, bez toho, že tam budeme používať nejaké adjektíva. A prosím vás, chcem povedať aj s tým, ako Jano Babič bol skvelo, musím pochváliť za komunikačný zvrat, naozaj dobrý, že sa pôjde pozrieť primátor na prokuratúru, jasné. Primátor, ale budem hovoriť jedno, to už mali sme dávno vedieť, veď tie podania boli dané a boli dané len dve podania. Bez zube. Tuto vôbec nebola chuť robiť tie veci, tu vôbec nebola chuť pozrieť sa na niektoré rozhodnutia predošlého zastupiteľstva kriticky. Myslím tým účelový územný plán, hodnotenie železnice, z ktorej, to je to, čo vlastne Jano hovorí, že to je pripravený biznis, na ktorom sa teraz funguje. Bývalí zamestnanci mesta behajú okolo železnice, majú na to súkromné firmy. Čiže ten celkový dojem, to, že boli podané dve podania, napríklad to však mohlo byť podané jedno, nemôže sa povedať, že nebolo podané, nepoznám znenie to podania. Myslím si, môžem povedať, že v dobrej viere verím, že bolo čo najlepšie, ale pôjdu do stratenia. Však tu mohlo byť kopa podaní, ktoré vyplývajú jedine, lebo má k tomu materiály, k tomu, kto o tom vie. Štatutár má k dispozícii napríklad zmluvy na plaváreň, tá plaváreň bola určite nehovoril kamarát, ale nemám tie zmluvy, potom nejdem, lebo keď štatutár nemá chuť tie veci robiť, tak to nemá zmysel, bola spravená draho. A takýchto zmluv je strašne veľa, ktoré neboli plnené a stále, ale to je na Slovensku zvykom, tým preboha, tým ešte jednu rovinu chcem povedať, že toto není problém terajšieho primátora, ale to je zvyku, že keby aj chcel a podá to komukoľvek, tak túto, ukážte mi okrem Majského, kto brúčal. Nikto. A dokonca ešte aj ten rád v Čechách sa toho dostane. Ale aspoň tá snaha, keby sa bola spravila a ukázalo prstom na toho predošlého primátora z tejto pozície. Lebo on prehral vo voľbách, ale zostalo tu hospodárske prostredie, ktoré je blbé a ktoré stagnuje. Máme nakúpený, máme technologický park, o ktorom sme sa tu nadebatovali milión slov, do ktorého horko ťažko chcú ísť ľudia. Máme, a hovorilo sa o búme, však sa pozrieme, s akým nadšením sa tie veci robili, máme tu kopu zmluv a stále nikto nie je za to zodpovedný. Toto hovorí, áno, to, že boli podané dve podania, OK, no ale, že tá vôľa nie. Takže zase za hospodárenie môžem povedať akurát áno, lebo som si to nepozrel, poviem dopredu, ani nemám na to teraz kapacitu, tak budem za áno, ale tá interpretácia okolo toho, v tom je tá diskusia. Ďakujem pekne. Pán poslanec Barborák. Aha, jasné, pardon. Ja len chcem povedať, že ja napriek tomu si veľmi vážim to, že ste ako poslanci mestského zastupiteľstva ešte na začiatku tohto volebného obdobia žiadali pred každým
keď preto každou riadnou schôdzou mestského zastupiteľstva informáciu o hospodárení mesta Trenčín, pretože si myslím, že je to informácia, ktorú máte dostať, je to verejná informácia, je to verejná informácia, ktorú majú dostať aj občania tohto mesta, aby to hospodárenie bolo neustále pod kontrolou, pretože dnes žijeme presne dobu, kedy niekomu sa to darí lepšie, niekomu sa to darí horšie, ale je to nevyhnutné a úprimne vám poviem, že keď sa stretávam na ZMOSE s mojimi kolegami a primátormi, či už z okolitých miest v regióne, alebo z celého Slovenska, tak poviem, či sú to primátori alebo prednostovia, tak to, čo robia, je v mnohých prípadoch aj trápenie, pretože ten tlak verejnosti na niektoré nefungovanie v rámci štátu sa prenáša na mestá a obce. Tie potreby stúpajú, ale tých peňazí je stále menej, takže toto je veľmi zlá situácia pre starostov a primátorov a preto je dôležité, aby my sme si tu povedali, že prikrývame sa zatiaľ len takou perinou, na ktorú máme, napriek tomu, že by každý z nás podľa môjho názoru vedel investovať peniaze aj rozumnejšie, ako len na to, že všetko, čo získame, musíme splácať na dlhoch, ktoré boli spôsobené predovšetkým v roku 2010 a celý tento cirkus so splácaním dlhov, keď to zvládneme, bude končiť až na konci roku 2014, kedy predpokladám, že by sme už nemali byť závislí na ničom inom ako na tom, že z bežných príjmov budeme splácať dlhy, ale budeme si môcť dovoliť aj investovať. To je všetko. Ja som k tejto téme tým pádom skončil a uzatváram diskusiu, dávam hlasovať o tomto uznesení. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne berie na vedomie informáciu o hospodárení mesta Trenčín za rok 2012. Prosím, hlasujte. Za 19, držal sa 1. Konštatujem, že informáciu ste zobrali na vedomie. Prechádzame k bodu číslo 4. Návrh všeobecno záväzného nariadenia mesta Trenčín o podmienkach zriaďovania a prevádzkovania letných teras na území mesta Trenčín, ktorým sa mení a dopĺňa VZN číslo 12/2011 o určovaní cien za prenájom nehnuteľnosti vo vlastníctve mesta Trenčín VZN číslo 11/2012 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady a VZN číslo 14/2008 zásady hospodárenia s bytovým fondom vlastníctve mesta Trenčín z neskorších predpisov. Tento materiál ste dostali v programe. Myslím, že dôvodová správa je jasná v tom, že predovšetkým aj vzhľadom k tomu, že sme schvaľovali vždy každýkrát 22 letných teraz a aj pán poslanec Livka niekoľkokrát povedal, že minimálne v niektorých veciach by sme sa mali si snažiť zjednodušiť prácu, aby sme nehlasovali o každej terase, napríklad o terase naraz, tak prešli sme k tomu, že meníme tento model fungovania nájmu teraz za daň za zabratie priestranstva. A samozrejme, že považujeme to za efektívne s tým, že ešte na mestskej rade aj na komisiách prišlo k nejakým ďalším diskusiám, ktoré určite budú predané v diskusii, ktorú otvorím o chvíľku, ale ten systém je taký, že nikto z tých, ktorí majú letné terasy, nebude platiť ani viac, ani menej. Platba sa a výška platby sa nemení, čiže tá zostáva. Jediné, čo sa má zefektívniť, je len to, že sa nebude hlasovať na zastupiteľstvo každej terase zvlášť, ale ako daň za záber priestranstva sa to vyrieši jedným hlasovaním a je to podľa môjho názoru efektívnejšie a rozumnejšie. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Pán poslanec Beníček a potom pán poslanec Lívka. Chcem doplniť článku 6 odsek 3, doplniť nasledovné. Stanovisko príslušného výboru mestskej časti bude záväzné pre mesto Trenčín ako vlastníka pozemku, ktoré má v konaní o vydanie povolenia na zvláštne užívanie pozemných komunikácií za účelom zriadenia letnej terasy postavenie dotknutého orgánu. Ďakujem veľmi pekne. Pozmeňovací návrh, tam pán poslanec Lívka, nech sa páči. Tu chcem povedať, akože tak, ako
si povedal, tak tu sme v zhode, ako myslím si, že krok dopredu je naozaj, že odbremeníme zastupiteľstvo od rozhodovania o takejto trivialite. To je ten moment fajn, preto budem hlasovať za, aj keď a poviem teraz to uchopenie úradom, ako bolo správené, kde vždycky som napriek tomu, že mám s úradníky konkrétnymi ako normálne vzťahy ľudský, ale keďže rozmýšľam v tom inom duchu, tak chcem povedať, že možno kam by to malo do budúcna smerovať. Ja chcem povedať tak, keď sa pozrieme na terasy, tam sú dva momenty. Jeden moment, teda sú tri momenty. Prvý moment je, že zvyšuje to pravdepodobne biznis, ináč by to tí ľudia nemali a turizmus, ale by to mesto zaujímavejším. Po druhé, VZN-ko to upravuje, ako reguluje a po tretie je to príjmom do pokladne. Keď sa na to pozrieme z prvého momentu, je otázka, nakoľko regulovať ten vzhľad tých teras, to znamená niekto rád holky, niekto v dolky. Tým, že sa tam vlastne dáva rozhodovacia právomoc, jak to má vyzerať, môže sa stať, že to bude uniformované, keď uniformnejšie, keď to bude mať nejaký úradník v rukách. Po druhé, regulujeme to je normálne, aby tie terasy boli nejako. A po tretie, keď sa pozrieme na to z pohľadu príjmu, ja už si nepamätám, koľko to je, či je to bývalých 600 alebo 800 tisíc korún, z hľadiska na celý rozpočet, je to tak malá položka, ktorú upravujeme VZN-kou na 26 stranách. Lebo to je presne ten zástupný problém, a ja sa ho preto rád zbavujem a preto ho rád dávam do rúk úradníkov, ktorí v prípade, kde to nebude jasné, sa budú musieť riadiť zákonom. To je presne ten zástupný problém, kde si ja myslím, že by sme sa ako poslanci nemali takýmito drobnosťami veľmi zaoberať. A keď si predstavíte aj tí úradníci, chudáci, koľko museli venovať tomuto času naštudovať tých vecí. A chcem poukázať na to, že je tam napísané, pokiaľ sa nezmenili tie veci, že je tam komisia, ktorá o tom rozhoduje. Ja chcem poukázať na to, že tá komisia má tam taký drobný paradox, že tam je inkorporované právo veta. Tá komisia nerozhoduje väčšinou a vlastne môže sa stať, že čím viac bude členov tej komisie a bude stačiť, keď jeden povie, že nie, tak tá teraz sa nebude schválená. Preto by bolo vhodné, a keď to nebude v tom VZN-ku, tak zase si len upletie na seba bič, keby tých ľudí bolo v tej keď tých ľudí v tej komisii bude tak maximálne 5, lebo upozorňujem, že v tom bode, myslím, v nejakom článku bod 2 to bolo, že v prípade nesúhlasu jedného z členov komisie, to znamená, niekomu sa tam niečo nebude lúbiť, už to strácať na tej objektivite. Takže to je len ten, to chcem povedať, ten pohľad toho úradu je vždycky nejako statický k tým problémom a od obdobia, kedy boli terasy zdarma, že sa to vytvorilo, sa to dostalo na výnos 40 eur za meter štvorcový. Samozrejme, však je to náš majetok, musí mať z toho nejaký výnos, len tu je otázka, to posúdi trh, nakoľko to budú chcieť, lebo nebudú chcieť. Ja tu nebudem robiť nejaké také, že preboha, aké je to drahé, lebo ako vlastne, kto chce si to zoberie, keď nebudeme vidieť, či nám ten výnos narástol z toho. Takže ďakujem, že sme sa pohli dopredu. K tomu spôsobu alebo k tomu uchopeniu by som povedal, že je to skôr taký úradnícky administratívny, ale dobre, no tak keď nemám možnosť to zmeniť ja, alebo nie som úplne natoľko vplyvný v tom zastupiteľstve, tak každý krok dopredu je dobrý. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec. Pán poslanec Košút. Materiál bol prejednaný Komisii životného prostredia, dopravy, investícií a územného plánu a takisto bol prejednaný aj na Mestskej rade. Mali sme tam nejaké také pozmeňujúce návrhy, ktoré by som chcel preniesť. Oni sú v podstate dva. Prvý sa týka článku 4, je to umiestnenie letných terás. Ja len tak, aby ste teda rozumeli tomu, že čo chcem povedať. Jedná sa o terasy, ktoré sú na Mierovom námestí, čiže tu za nami. Ja som si to prešiel, bola tam podmienka, že sa má dodržať 3 metre šírka cesty a šírka chodníka 2 metre. Čiže na niektorých miestach, kde sme tie terasy teda chceli povoliť, by tá terasa bola široká len čo len pol metra. Takže ten návrh súvisí tento prvý s tým, ja ho prečítam. Ja vás naozaj poprosím, keby ste sa prestali baviť v sále. Nie je to naozaj dôstojné ani voči pánovi poslancovi, ani tomuto rokovaniu. Ďakujem. Čiže článok 4 odstavec 2 písmeno A sa mení nasledovne. Objekty s orientačným číslom 10 až 26. Letné terasy môžu byť umiestnené pred objektami orientačného čísla 10 až 26. Plocha terasy bude vymedzená nasledovne. Šírka maximálne na šírku objektu. Umiestnenie terasy
výhradne na chodníku so zachovaním priechodnej šírky chodníka v každom úseku minimálne 1,5 metra. Objekty s orientačným číslom 28 až 36, letné terasy môžu byť umiestnené pred objektami orientačným číslom 28 až 36. Plocha terasy bude vymedzená nasledovne. Šírka maximálne na šírku objektu, hĺbka je stanovená so zachovaním priechodnej šírky chodníka v každom úseku minimálne 1,5 metra s podmienkou zachovania 6 metrov prejazdného profilu komunikácie, maximálna hĺbka 2 metre od obrubníka v smere od jazdného pruhu. Druhý návrh súvisí, alebo druhý pozmeňovací návrh súvisí s tým, že sa rozširuje možnosť ohraničiť už konkrétne terasy, keď sú schválené, alebo teda keď sa plánujú, ohraničiť letnú terasu nielen oplotením vytvoreným mobilnou vegetáciou, ale aj zábradlím, a to v prevedení, ktoré bude korešpondovať celkovým riešením terasy. Čiže návrh znie potom nasledovne. Článok 8 odstavec 1 písmeno B sa mení a doplňa nasledovne. Oplotenie alebo zábradlie letnej terasy. Oplotenie bude tvorené maximálne mobilnou vegetáciou. Materiálové prevedenie nádob musí korešpondovať s celkovým riešením terasy. Výška nádoby použitá na ohraničenie terasy nesmie prekročiť výšku 1200 mm. Konštrukčné spojenie oplotenia... Môžem hovoriť? Konštrukčné spojenie oplotenia pevne zo zemou nie je prípustné. Iný druh oplotenia ani opláštenie bočných stien terasy nie je prípustné, a to ani z akýchkoľvek priehľadných materiálov. Zábradlie môže byť vysoké maximálne 900 mm v prevedení, ktoré musí korešpondovať s celkovým riešením terasy. Konštrukčné spojenie zábradlia pevne zo zemou nie je prípustné. Všetko. Pán poslanec, bolo 900 mm. 900, áno. 900, prepáčam, som počul, že 200, tak... Nie, počul som 200, tak sa ospravedlňujem. Tak omluvám. Ďakujem vám pekne. Kto ďalší sa hlási do diskusie? Ak nikto, končím diskusiu k tomuto bodu. Chcem len povedať, že k návrhu VZN číslo 1/2013 o podmienkach zriadovania a prevádzkovania letných teras na území mesta Trenčín, a ktorým sa mení a doplňa VZN číslo 12/2011 o určovaní cien za prenájom nehnuteľnosti vo vlastníctve mesta Trenčín, VZN číslo 11/2012 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady a VZN číslo 14/2008 zásady hospodárenia s bytovým fondom vo vlastníctve mesta Trenčín v zákonom stanovenej lehote neboli uplatnené pripomienky fyzických osôb, právnických osôb v zmysle paragrafu 6 odsek 4 zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov. Ak dovolíte, ja by som teraz dal hlasovať o pozmeňovacích návrhoch, ktoré boli predložené. Prvý predložil pán poslanec Beníček. Pozmeňovací návrh znie. Článok 6 odsek 3 sa doplňa nasledovne. Stanovisko príslušného výboru mestskej časti bude záväzné pre mesto Trenčín ako vlastníka pozemku, ktoré má v konaní o vydanie povolenia na zvláštne užívanie pozemných komunikácií za účelom zriadenia letnej terasy postavenie dotknutého orgánu. Prosím, keby sme hlasovali za tento pozmeňujúci návrh. Ďakujem. Za 17, zdržali sa dvaja, nehlasoval jeden. Konštatujem, že tento pozmeňovací návrh sme schválili. Zároveň tu boli dva pozmeňovacie návrhy pána poslanca Košúta. Ten prvý je v článku 4, odsek 2, písmeno A, sa mení nasledovne. Objekty s orientačným číslom 10 až 26 sa mení z 2 metrov v každom úseku minimálne 1,5 metra. Objekty s orientačným číslom 28 až 36 vo vete hĺbka je stanovená s zachovaním priechodnej šírky chodníka v každom úseku minimálne 2 metre sa mení na minimálne 1,5 metra. Dávam hlasovať o týchto pozmeňovacích návrhoch. Prosím, o tomto pozmeňovacom návrhu prosím hlasujte. Za 18 zdržali sa dvaja, konštatujem, že tento pozmeňovací návrh ste schválili. A posledný pozmeňovací návrh pána inžiniera Košuta, článok 8, odsek 1, písmeno B, sa mení a doplňa nasledovne.
oplotenie alebo zábradlie letnej terasy dá oplotenie. V poslednej vete zábradlie môže byť vysoké maximálne 900 mm v prevedení, ktoré musí korešpondovať celkovým riešením terasy. Konštrukčné spojenie zábradlia pevne so zemou nie je prípustné. Kto je za takto konštruovaný pozmeňovací návrh? Za 20 konštatujem, že pozmeňovacie návrhy ste schválili. Teraz dávam hlasovať o návrhu uznesenia materiálu ako celku. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne schvaľuje všeobecné záväzné nariadenie mesta Trenčín číslo 1/2013 o podmienkach zriadovania a prevádzkovania letných terás na území mesta Trenčín, a ktorým sa mení a dopĺňa VZN číslo 12/2011 o určovaní cien za prenájom nehnuteľnosti vo vlastníctve mesta Trenčín, VZN číslo 11/2012 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady a VZN číslo 14/2008 zásady hospodárenia s bytovým fondom vo vlastníctve mesta Trenčín so schválenými pozmeňovacími návrhmi. Prosím, hlasujte. Za 18, zdržali sa dvaja, konštatujem, že tento materiál ste schválili. Prechádzame k ďalšiemu bodu, bod číslo 5, návrh VZN číslo 2/2013, ktorým sa mení a dopĺňa VZN číslo 3/2002 o podmienkach držania psov v meste Trenčín. Tu len veľmi stručne ide o to, že vlastne konáme aj na podnet prokuratúry a tu je veľmi dôležité povedať, že zákon Slovenskej republiky nám neumožňujú určovať miesta, kde teda môže byť výbeh voľný bez vodky, ale iba tie, kde nemôže. V tejto chvíli samozrejme je to otázka nákladov, pretože by sme museli veľmi veľkú časť mesta poznačkovávať a v tejto chvíli ako nie je to úplne možné, ale prokuratúra samozrejme upozornila na to, že takto prijaté väzenie nie je v súlade, nie je úplne v poriadku, to znamená, že sme navrhli túto zmenu a takýmto spôsobom sme ju predložili do mestského zastupiteľstva. Otváram diskusiu, nech sa páči. Pán poslanec Lívka, nech sa páči. Nie, ja najprv chcem poukázať na to, že si mi doteraz neodpovedal na to, koľko väzeniek je v tej analýze označený, ako bolo to ako interpelácia. Sú to 2 mesiace, nedostal som odpoveď, ale však to už som sa zvykol aj v predošlom volebnom období. Ale chcem povedať inú vec, že čo je tuto, my sme, to je zasa ten statický pohľad, že nikto do šlaka nejde do hĺbky. My sme mali jedno VZN-ko, kde sa zistilo sa to, prvýkrát sa to zistilo nie na tom, ale myslím na jednej schôdzi, ktorú viedol Vlado Gavenda, ktorú sme mali v tom jednom kultúrnom stredisku, tam nám to povedal ten z tej polície vlastne, že podľa toho a toho zákona sa môže niekde ísť a pozreli sme si to na internete a tam sme zistili, že my nemáme negatívne vymedzené, kde tých psov máme dať, ale pozitívne, čo sme nechali tak. A chcem povedať, tuto odznelo niečo, že by sme mali označiť celé mesto. Z nepoznania predošlej diskusie z predošlých zastupiteľstiev, kedy sa nepovedalo, že čo vlastne chceme a nepýtali sme sa ľudí, že či my chceme, a tuto by asi Jano potom na mňa boli vyskakovať, že či my chceme tých psov všade pustiť alebo všade nepustiť, zasa príjmame nejakú vec, že keby sme to VZN-ko pretavili, tak by sme museli všade dávať tie tabulky. A tu je otázka dopredu, ale chceme byť mesto, ktoré nechce pripúšťať psov všade. Tá otázka tej regulácie je logická. Taký spoločenský úzus je, že by to nemalo byť v parkoch, na ihriskách, ja neviem, pri kostoloch, vieme si to povedať. Ale nemôžeme celé mesto, čiže to vlastne, to nehovorím akože zle si povedal, ale hovorím, že asi na to filozofiu si sa ani ty nezamyslel, nemôžeme si my povedať, že nechceme v meste, alebo chceme označovať. My toto zosúladíme so zákonom a povedzme si samotne, že ten zákon je veľmi zložitý a je vždy na tej či onej samospráve, ako namieša ten pomer medzi ľuďmi, ktorí milujú psov a ktorým vadia.
Lebo to je celé o tom. Musíme nájsť len ten konsenzus, niekto má rád mačky, niekto nemá rád nejaké zvieratá. A to je celé o tom. A ja si myslím, že by sme si mali ale presne povedať, kde tých psov nechceme. A možno to aj nemyslím nejak veľmi, ale rozšíriť to a povedať to presne už ďalej neísť. Len ten zákon, ten nejak bol, vlastne, čo sa veľmi často prijíma, to zase nehovorím len o Trenčíne, že sa prijímajú VZN-ká, ktoré aby boli, a potom sa podľa nich nepostuje, nechá sa to len tak v lufte, lebo však sa, nikoho to netrápi. Takže to som len chcel uviesť na tú pravú mieru, ja sa chcem vymedziť voči tomu, že my nemôžeme si, aj keby sme tie prachy mali, my nemôžeme označovať mesto tabuľkami, že tu tie psi nebudú. Naopak, tak jak to myslel zákon, a zákon to myslel správne, že keď sa pozrieme na mesto z leteckej perspektívy, tie miesta, kde by sa psi nemali mať, by mali by len nejaké bodečky. Nie, že si pozrieme celé mesto, a tuto sa pozriem na Emila ako polovníka, predstav si, že by bolo celé mesto ako Ementa, ale v niektorých miestach by ten pes mohol byť, to by bolo zle. Takže povedzme dopredu, dajme dopredu občanom ten signál, že sú vítaní a na niektorých miestach budú obmedzení. Nie, že by sme to, aj keby sme mali peniaze, označovali v celom meste, tak, jak to nejakým nedopatrením to VZN-ko robilo. A samozrejme budem hlasovať za, len tie komentáry. Ďakujem pekne. Ja teda musím povedať ako filozofický pán poslanec v tomto zmysle, že či je to o alkohole, či je to o obsoch a tak ďalej, čo sme riešili, že či sa môže piť na verejnosti alebo nie. Filozoficky si myslím, aj keď to možno nesúvisí s týmto, že o týchto veciach by si mali úplne slobodne rozhodovať mesta, obce a občania v tom danom území bez akýchkoľvek, podľa môjho názoru, štátom diktovanej legislatívy. Hej. To znamená, že si myslím, že by sme si vedeli my tu možno presne, tak jak si ty povedal jednu správnu vec, nájsť ten pomer medzi tými, ktorí psov neobľúbujú a tými, ktorí ich milujú. Len takto sme stále viazaní nejakou štátnou legislatívou, ktorá nás istým spôsobom obmedzuje v tom, čo by sme my možno najlepšie v rámci toho, čo chcú občania, vedeli urobiť. Ale to je filozofická otázka, to neznamená, že to je správny postoj, len takto som sa ja nad tým zamýšľal, to len pre vysvetlenie. Pán viceprimátor Kudla. Pán primátor, vážení kolegovia, dovolte mi predniesť pozmeňovací návrh k tomuto bodu. Návrh VZN číslo 2/2013, ktorým sa mení a doplňa VZN číslo 3/2002 o podmienkach držania psov v meste. Za prvé, v článku 7 vypustiť odstavec 1 a odstavec 2 až 6 označiť ako odstavce 1 až 5. Za druhé, v článku 4 odstavec 6 vypustiť písmeno C. A za tretie, do článku 4 doplniť nový odstavec 7, ktorý znie: v meste je zakázaný vstup s psom bez vôdzky do vozidla verejnej dopravy. Pôvodný odstavec 7 sa označuje ako odstavec 8. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ináč, musím povedať, pani poslanci, ja rozumiem, že sa potrebujete porozprávať, ale ja to považujem za neúctu aj voči vašim kolegom. Naozaj sa to tak divne sa tu pracuje, keď sa tu stále niečo rozpráva a kolega predkladá materiál a nepočúvate ho, tak prosím vás pekne, skúste nejako aspoň tichšie hovoriť. Ďakujem. Pán poslanec Livka, faktická poznámka. Vieš, faktická poznámka na to, čo si povedal, ja musím vždy reagovať na nejaké veci, ktoré vyslovíš ako štatutár, ktoré, a opakujem, budem to hovoriť vždy, ako náhle vyjadruješ svoj názor, tak by som veľmi opatrne s tým hovoril. Nie preto, že môžeš ho vyjadriť, ale budem vždy reagovať. Tá úroveň toho myslenia, že mesta by si malo všetko regulovať, je úroveň na úrovni roku 90, kedy treba v Chebe si dali tú vyhlášku, že cigáni nemôžu do reštaurácie a si schválili VZN-ko. Preto sú tu nejaké väčšie normy, ktoré dávajú nám mantinel, o čom hovoriť. Môžeme sa dohodnúť v princípe na tom, že niekto má viac alebo menší názor to robiť, ale chvala pánu Bohu, že tu nejaké zákony sú, ktoré nám môžu byť blbé, ale dávajú nám nejaký rámec. Lebo keď si predstavíš, my tu máme našťastie ešte väčšie, nám sa nestane takéto fopa, lebo sme veľké mesto. Ale predstav si, že ten zákon je stále len jeden o tých obciach a keď máš nejakú prihlúplú obec, môže tam dojsť k niečomu, čo je problém. Takže preto by som bol rád, aby si sa zamýšľal aj tým smerom, že na to tu máme ten rámec, aby sme nemohli,
a musíme sa ho držať. To není o tom, že si niečo my myslíme. My musí... Tuto, ten pocit je veľmi subjektívny. No ja som vyjadril názor o tom, čo si myslím a čo napríklad bežne funguje v iných krajinách, ako je Švajčiarsko. To je všetko, čo som povedal. Pán poslanec Košút, nech sa páči. Komisii životného prostredia, dopravy, investície a územného plánu bol prejednávaný ten návrh, ktorý dával pán Kudla. Časť toho návrhu išla z našej komisie, len ja by som chcel ten návrh doplniť o tých psoch v tom autobuse, či nielen, že aby boli na tom, jak sa to povie, vodítku, ale aby mali aj náhubok. Aby mal náhubok? Že rozprávaš. Nie, to mal som nejaký špeciálny pozmeňovací návrh. No tak ale potom, keď sa neschválí tento, tak sa bude schváliť pána Košuta, že to sú dva rozmeny, ale to jeden nech stiahne. Čiže to znamená, že vy navrhujete ten istý text, ale s doplnením o tom, že tam má byť bez vôdzky. Nesmie, tak v meste je zakázaný vstup so psom bez vôdzky a bez náhubku do vozidla verejnej dopravy. Tak, čiže vlastne... No buď osvojiť, alebo raz pán viceprimár to stiahne a dáme to pánom poslancom. Ale keď radšej si to osvojíte, podľa mňa, lebo by ste dali aj iné ešte, dobre? Takže... Ďakujem pekne, pán poslanec. Pán poslanec Babič je faktická poznámka, prihlásený. Tak to vnímam správne, pán poslanec, áno? Aha, lebo si pán poslanec prihlásený ako do faktické, preto som tak reagoval, prepáč mi. Aj, čiže faktickú ťa dáme preč. Dobre, rozumiem. Pán poslanec Beníček, nech sa páči. Upresní dôvod môjho tu vyrušovania. Pretože uznesenie mestskej rady bolo, že tam mal byť aj náhubok a pán viceprimátor zabudol, tak som hľadal spôsob, ako to doplniť. My sme ten návrh, ktorý schválilo mestská rada, bol tam ten náhubok a pán viceprimátor zabudol, tak som robil všetko preto, aby sa to tam dostalo. Jasné, ale som len to bolo také, že... bolo také rušivé, no to je celé. Pán poslanec, pán viceprimátor Kudla. Ďakujem za nedorozumenie, sa ospravedlňujem. Navrhujem pozmeňovací návrh tak, ako upravil inžinier Košút v tom článku 7, kedy do článku 4 doplniť nový odstavec 7, ktorý znie, že v meste je zakázaný vstup s obsom bez vôdzky a náhubku do vozidla verejnej dopravy. Tak. S tým, že teda pán viceprimátor si osvojí tento pozmeňovací návrh a tým pádom pán poslanec Košút môže stiahnuť. Pán poslanec Babič, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Toto je taká všeobecne sa dotýkajúca téma, pretože samozrejme sú aj ľudia sú v tejto téme dosť vyhranení a s rozličných postov a z rozličného úhla pohľadu sa na tieto veci dívajú a aj my v zastupiteľstve máme na to diametrálne odlišný pohľad. Ja to poviem najprv tak, že ako človek žije. Človek môže žiť so psom a môže žiť bez psa, môže žiť so zvieratmi, môže žiť jednoducho, každý má svoj prístup k tomu, to môže žiť bez prírody, môže žiť bez hríbov, cokoľvek, jednoducho môže to byť tak. Ale môže to byť aj naopak, môže to byť s tým, že človek žije so psami a človek jednoducho má domáce zvieratá, ku ktorým má vzťah. Hovorím to preto, lebo ten pes je určitým spôsobom viazaný citovo a vzťahovo na toho pána a naopak, vice versa, samozrejme. Preto sú na tieto veci
diametrálne odlišné pohľady a z praxe, a nielen z praxe, zo života. Ja mám psov celý život, pretože choval ich môj otec a chovám ich ja. Mám štvrtú generáciu psov, ktorých jednoducho sú súčasťou môjho života. To znamená, že môj pohľad samozrejme môže byť svojím spôsobom je jednoducho daný aj týmto. Ale na druhej strane je pohľad ľudí, ktorí a priori a z určitého pocitu a z určitej fóbie a z určitých psychických porúch nemajú radi psov, pretože si myslia, že ten pes ho zožere, lebo ten pes je jednoducho tu beštia, ktorá je tu na to, aby vraždil a aby jednoducho trhal, čo okolo seba vidí. A to vôbec nie je pravda. Aký je vzťah rodičov, ktorí kričia na mňa, chyťte si toho psa, lebo tu má deti. Veď ten pes mu nič v živote neurobí. S mojím psom sa hrávajú deti od 6-7 mesiacov a ten pes dokonca ešte ako rasa je používaný na kanisterapiu pre malé deti, ktoré jednoducho s týmto, jedno z mojich vnúčat išlo práve na kanisterapiu práve z tohoto dôvodu. Toto je pohľad povedal by som ten citový, vzťahový pohľad, môj pohľad na chov psov a vôbec na existenciu psov v blízkosti človeka. Čo sa týka tohoto väzetenka, ja som rád, že vyšlo väzetenko, ktoré mení podstatu a v podstate mení pohľad na celú túto problematiku z titulu všetko je povolené, čo nie je zakázané. A si myslím, že tak sa chová spoločnosť vo všeobecnosti. Takže je dobré, že sme prešli na tento spôsob hodnotenia z toho titulu, že teda upozornil nás na to prokurátor, ale upozornil nás celkom oprávnenie s tým, že dáva, a to je to hlavné, čo nám v tejto filozofii dáva, všetku zodpovednosť prenáša na majiteľa psa. Majiteľ psa musí vedieť, akého má psa. Majiteľ psa by si mal byť vedomý, akého psa si kupuje, na aký účel, kam s ním bude chodiť, čo s ním bude robiť. A táto filozofia sa samozrejme potom dostáva do tejto úrovne s tým, že odchádzame od tej legislatívy, ktorá ešte stále na Slovensku hovorí, ak sa vám stane niečo s psom, tak došlo k poškodeniu cudzej veci. Pes nie je vec. Pes je živý tvor, ktorý je veľmi dôležitý v živote ľudí a v živote človeka od jeho detstva až po dospelosť alebo po starobu. Ak hovoríme o tomto väzetenku, potom mne tam chýba, a my sme sa dohodli, a respektíve hovorili sme s pani doktorkou Mrázovou, že tento článok zákazu, teda respektíve ten článok, kde sa hovorí o zákaze vstupu, bude doplnený o miesta, ktoré budú v meste vyznačené. Ja myslím, že nemusíme hovoriť o tom, že tento bod nie je doplnený preto, lebo nemáme peniaze na tabuľky. To hádam, nie je až tak. Stotožňujem sa s kolegom Livkom, ktorý povedal, že toto prostredie, alebo tie miesta, ktoré by mali byť zakázané, by mali byť naozaj minimalizované do tej miery, že zostane v platnosti to, čo bolo povedané na začiatku. Všetko je povolené, čo nie je zakázané. To znamená, zase sa prenáša zodpovednosť pri vedení psa, pri chove psa na majiteľa tohoto psa. Ak hovoríme o vzťahu psíčkari a mesto, všade je určitá averzia. Psíčkari robia špinu, psíčkari znečistujú mesto. To je pravda až potiaľ, pokiaľ nehovoríme o tom, že kto ešte znečistuje mesto a akým spôsobom. Či sú to fajčiari, či sú to ľudia, čo rozbijajú fľaše. A ja som z jednoho momentu presvedčený o tom, že ak detko šliapne do
psáčieho experimentu, tak sa asi to nie je tak nebezpečné, ako keď sa šliapne na rozbitú fľašu. Čo sa týka daní, keď hovoríme o daniach a hovoríme o tom, že dane za psov, tak diskriminujeme kočky, pretože za kočky dane neplatíme, diskriminujeme slepice, diskriminujeme všetkých ostatných chovateľov ostatných, respektíve zvýhodňujeme ostatných domácich zvierat, prečo za psa. A druhá vec, kam idú dane za psa? To sú voľné dane, ktoré jednoducho mesto inkasuje, ale už ten dôvod, a ja budem žiadať a budem interpelovať vedenie mesta, aby sme určili, kam tieto dane pôjdu. Nech idú na skrinky, nech idú na sáčky, nech idú na to, na čo ísť majú v súvislosti s chovom psov. Čo sa týka toho pozmeňovacieho návrhu, ktorý podal kolega Košut, a respektíve kolega pán viceprimátor Kudla, náhubok. Tu ide o to, že na jednej strane máme povedané, že pes môže chodiť voľne, respektíve na vodke, a naraz, keď ide do autobusu, tak musí mať náhubok. Ten... Prosím? Ten pes, pokiaľ hovoríme o tom, že môže chodiť voľne, alebo môže chodiť na vodke, preto ja nepôjdem, keď teraz príde tá situácia, že potrebujem s autobusom, nepôjdem do obchodu si kúpiť náhubok, aby som mohol ísť autobusom domov. A jedna vec, a druhá vec, technicky. Autobusom chodia väčšinou starší ľudia, staršie panie, ktoré majú psov typu Chihuahua, Yorkshire, alebo Maltezák, ktorého vezmu do tašky a nesú si ho na prsiach. Ja s môjim psom veľkým do autobusu nepôjdem. A môže si to v podstate obmedziť aj sadka, keď na to príde. Takže no, ja to, prosím, môžeme to zahrnúť, respektíve môžeme ten pozmeňovací návrh takto kvalifikovať, respektíve v takejto dikcii, ale myslím, že je to zbytočné. Takže ešte raz, ja som rád, že toto väzdenko je. Ja budem veľmi rád, ako doplníme čo najskôr o dve závažné veci, a to je o priestory, kde sú psi bezvôdzky zakázaní. Ja to nevidím ako technický problém, ešte raz poviem toto. Všade sa tieto veci dejú a všade sú tieto priestory označené. To je tabuľka 20x20 cm, kde je napísaný pes na vôdzke, respektíve, ja neviem, je tam nejaký piktogram, pes nie na vôdzke. To nie je žiadna technicky neprevediteľná vec a ani finančne to nie je žiadna záťaž. Takže doplňme tieto veci čo najskôr a doplňme, ale to je záležitosť legislatívy, vyššej legislatívy, to znamená zákona o kvalifikácii nebezpečných psov. Pretože táto kvalifikácia musí byť taxatívne napísaná, ktoré psi sa považujú za nebezpečné. Aj keď je to diskutabilné, tento pojem jednoducho jednoznačne určiť. Ďakujem za pozornosť a ďakujem za vypracovanie VZN-ka. Ďakujem vám pekne, pán poslanec Hartmann. Pán primátor, vážení kolegovia, ja chcem sa presne stotožniť tu, na čo povedal pán Babič, lebo tiež sa mi zdá, že tam není moc nejako určené, ktorý pes má mať náhubok, lebo naozaj aj moja mama mala Yorkshire a neviem si predstaviť, že aký náhubok mi vôbec kúpila. Takže to si vôbec neviem predstaviť. Neviem, či taký musí mať takisto, keď ho nesie v taške, že či musí mať vôbec takisto vodítko, keď ten pes je v taške zavretý, trčí mu len hlava. Dokonca ja viem, že letecké aerolinky povolujú prevoz psov priamo na palube a nemusia mať vôbec náhubky, nemusia mať vôbec vôzky, takže živý. Takže tiež si myslím, že možno, že sa to malo trošku upraviť. Takisto poviem príklad, ja neviem, slepci chodia so psami a takisto nemajú tí psi, nemajú náhubky, lebo sú cvičení tí psi. Takže si neviem predstaviť, teraz pôjde nejaký slepec do autobusu a mu zakáže vstúpiť do autobusu preto, lebo nemá náhubok. Takže trošku niektoré veci si myslím, že to není až tak, jak by to malo byť. Takže mali by tam byť určite tie rasy nejako asi rozdelené, možno, že či veľkosťovo, alebo tie nebezpečné rasy, aj keď neviem, či to je už presne dané, že ktorá je nebezpečná, ale takže si myslím, že to není až také šťastné. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec Košut.
pán Kudla rozšíri ten svoj návrh, tak ja svoj sťahujem. Ďakujem pekne, pán viceprimátor Kudla. Ja rozširujem ten svoj návrh a osvojujem si to, čo povedal pán inžinier Košo. Dobre, ďakujem pekne. Nikto ďalší sa nehlási do diskusie. Chcem vám povedať, že k návrhu VZN číslo 2/2013, ktorým sa mení a doplňa VZN číslo 3/2002 o podmienkach držania psov v meste Trenčín zákonom stanovenej lehote neboli uplatnené pripomienky fyzických osôb a právnických osôb v zmysle paragrafu 6 odsek 4 zákona číslo 369/90 zbierky o obecnom zriadení v znení neskôrších predpisov. Dovoľte mi, aby som teraz predniesol uznesenie, alebo teda dám hlasovať o jednotlivých návrhoch pána viceprimátora Kudlu. Vzhľadom k tomu, že oni nejak nesúvisia, tak dám hlasovať jednotlivo o každom pozmeňovacom návrhu. Takže pozmeňovacie návrhy k bodu 4. Návrh VZN číslo 2/2013, ktorým sa mení a doplňa VZN číslo 3/2002 o podmienkach držania psov v meste Trenčín. Prvý pozmeňovací návrh článku 7 vypustiť odsek 1 a odsek 2 až 6 označiť ako odsek 1 až 5. Prosím, hlasujte. Za 16, zdržali sa 2, hlasoval 1. Pozmeňovák ste schválili. V článku 4, odsek 6, vypustiť písmeno C. Prosím, hlasujte. Za 18, nehlasoval 1. A tretí pozmeňovací návrh do článku 4, doplniť nový odsek 7, ktorý znie: v meste je zakázaný vstup so psom bez vôdzky a náhubku do vozidla verejnej dopravy. Pôvodný odstavec 7 sa označuje ako odstavec 8. Prosím, hlasujte o tomto pozmeňovacom návrhu. Nie, on sa len doplnil. On si ho osvojil. Pán poslanec Košút stiahol svoj návrh a pán viceprimátor si osvojil jeho návrh. Takže prosím, hlasujme o tomto pozmeňovacom návrhu. Za 16, proti 2, ja nehlasoval 1. Konštatujem, že tento pozmeňovací návrh ste schválili. Na návrh na uznesenie: Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne schváluje VZN číslo 2/2013, ktorým sa mení a doplňa VZN číslo 3/2002 o podmienkach držania na psov v meste Trenčín v zmysle schválených pozmeňovacích návrhov. Prosím, hlasujte. Za 16, proti 1, zdržal sa 1, nehlasoval 1. Konštatujem, že tento bod ste schválili. Prichádzame teraz k bodu číslo 6. To sú majetkové prevody. Poprosím pána poslanca Kubečku. Pardon, pán poslanec. A to tak bolo. Dobrý deň prajem, vážený pán primátor, vážení kolegovia, hostia. Otvárame ďalší bod, majetkové prevody. Pod bodom A máme prvý majetkový prevod. Je to prípad hodne osobitného zreteľa, kde určujeme prevod predajem pozemku pre inžiniera Františka Grulika s manželkou za účelom zabezpečenia prístupu k rodinnému domu za kúpnu cenu 15 eur za meter štvorcový. Ako som povedal, je to prípad hodne osobitného zreteľa, ide o pozemok tvoriaci jediný prístup do novybudovaného rodinného domu, ktorý mal v minulosti v prenajme inžinier Richard Kurinec. Vzhľadom k tomu, že pán Grulik s manželkou dňa 23.1.2012 nadobudli rodinný dom spisu členstvom dôsledov vlastníctva formou dobrovoľnej dražby
boli vyzvaní útvarom majetku mesta o vyspejané pozemku, tvoriacu jediný prístup k nehnuteľnosti. Otvorte diskusiu. Ďakujem pekne, otváram diskusiu k tomuto návrhu. Končím diskusiu k tomuto návrhu, je to prípad hodný osobitného zreteľa, takže prosím, hlasujte. Za 17 nehlasoval jeden, hoste schválili, teraz dávam hlasovať o materiále ako celku, prosím, hlasujte. Za 17 nehlasoval jeden. Tento materiál ste schválili. Ešte dávam hlasovať o tom, že rušíte. S účinnosťou 22.1. uznesenie mestského zastupiteľstva číslo 91 z 2011, ktorým určil prenájom nehnuteľnosti o výmere 20 m štvorcových pre Richarda Kurinca. Ďakujem, hlasujte. Za 16 nehlasovali 2, konštatujem, že návrh ste schválili. Však bol. Nie, to sme zrušili prípad hodného osobitného zreteľa. Ďalší prevod majetku bude predaj pozemku katastrálne územie Trenčín, výmer 84 m štvorcových pre Máriu Jančovú za účelom vyspeja pozemku, ktoré je dlhodobo využívanie ako záhrada za kúpnu cenu 10 eur. Je to ako prípad hodný osobitného zreteľa. Predmetný pozemok je dlhodobo užívaný, bez zmluvného vzťahu je oplotený, tvorí súčasť záhrady žiadateľky. Vzhľadom k tomu, že výška najmu je pre žiadateľku finančne náročná, požiada odkúpenie pozemku za kúpnu cenu 10 eur za meter štvorcový, čo zodpovedá aj finančným možnostiam. Výbor mestskej časti odporúčil, finančná majetková komisia nebola označená schopná, mestská rada myslím, že tiež odporúčila. V tomto prípade takisto budú tri hlasovania, kde my budeme prípad hodný osobitného zreteľa, potom schválime jak pred ako taký a budeme rušiť uznesenie, ktoré sme prijali 29.11.2012, je to uznesenie číslo 627. Ďakujem vám pekne, pán predseda. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať o prípade hodnom osobitného zreteľa. Prosím, hlasujte. Za 16 držal sa jeden, nehlasovali dvaja, prípad hodný osobitného zreteľa ste schválili. Teraz prosím, hlasujte o schválenom materiáli, za schválenom prevode majetku. Za 16 držal sa jeden, nehlasovali dvaja, tento prevod ste schválili a prosím, hlasujte o zrušení uznesenia mestského zastupiteľstva. Nech sa páči, prosím, hlasujte. Za 16 držal sa jeden, hlasovali dva. Ja konštatujem, že tento návrh ste schválili. Máme predaj majetku, je to pozemok o výmere 403 m štvorcových pre Bohumila Hanzela s manželkou Katarínou. Ako prípad hodný osobitnosť zreteľa ide o pozemok, na ktorom sú postavené inžinierské stavby charakteru kanalizačných rozvodov, to znamená, nie je možné na tomto pozemku ďalej niečo stavať. Vzhľadom na tvár, polohu umiestnenia, sklon terénu, dostupnosť a umiestnenie kanalizačného zbierača v súlade so schváleným územným plánom, pozemok nie je určený pre budúcu zastavbu, vrátane cestnej komunikácie, respektíve chodníka, pozemok je umiestnený medzi oplotením susediacím súkromných parciel, užívateľské parcela nevyužiteľná v plnom rozsahu, tvorí náletová neudržateľná zeleň. Komisia bola neuznášania schopná,
Mestská rada odporúčila schváliť. Takisto výbor mestskej časti odporúča schváliť. Otváram diskusiu, pán poslanec Livka. Pýtať, ten kanalizačný zberač je vlastníctvom TVS, alebo TVK, alebo koho? TVK. A je, zostáva potom ťarcha na tomto pozemku zapísaná v podobe tejto kanalizácie? Nie. Zo zákona, dobre, v poriadku, som nevedel. Áno. Ďakujem. Končím diskusiu k tomuto bodu, dávam hlasovať o prípade hodnom osobitného zreteľa. Prosím, hlasujte. Za 16, zdržal sa jeden, hlasovali dva, ja konštatujem, že ho ste schválili. Teraz hlasujte prosím o materiále ako o celku. Za 15, zdržal sa jeden, hlasovali dva, ja konštatujem, že tento návrh ste schválili. Máme predaj pozemku o výmere 144 m štvorcových pre Jozefa Bagina za účelom scelenia pozemku o rušenia ochrany zelené za kúpnu cenu 15 eur metr štvorcový. Ide o pozemok za účelom scelenia pozemku a rušenia ochrany zelené pre vlastníka susednej záhrady, ktoré dlhodobo pozemok udržiava. Pozemok nie je možné samostatne využívať, pretože v tesnom susedstve komunikácie žiadateľ plánuje využiť túto časť pozemku na výsadbu ochrany zelene, ktorá bude chrániť proti hluku a prachu z komunikácie. Výbor mestskej časti odporúča, finančná majetková komisia takisto odporúčila, mestská rada takisto odporúčila. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Pán poslanec Kanaba. Ďakujem. Vážení kolegovia poslanci, pokiaľ ste si všimli, tak všetko schvaľujeme ako prípad hodný osobitného zreteľa. Ja som toho názoru, že 144 metrov štvorcových za 15 eur za meter štvorcový predať, opýtam sa, ktorý z vás by ste za takúto cenu predali svoj pozemok? Spýtam sa. Áno, kúpili by ste, to je jasné. Ale ktorý z vás by za takúto cenu tento pozemok 144 metrov predal? Veď to je 10x12 výmera, keď si zoberieš len. Áno? Ja navrhujem, aby sme tam zdvihli cenu minimálne na 30 eur za meter štvorcový. Pán primátor, ja navrhujem takúto cenu určiť. Dajte o tom hlasovať. My neplníme kapitálové príjmy a my tu predávame majetky, ako keby. Ja by som, ale pán poslanec, tejto chvíli musím povedať, že ja by som naozaj rozlišoval prípad od prípadu. Tento materiál prešiel finančnou majetkovou komisiou, komunikovala o ňom aj mestská rada. Väčšinou sa tieto prípady zistiujú. Samozrejme, ja, to je môj názor, to nehovorím, že teraz váš názor nemá byť schválený, len hovorím, že v tomto prípade sa tak trochu spolieham aj na komisie, aj na orgány, ktoré sa tým zaoberajú. Pán poslanec Livka, nech sa páči. Ja musím teraz povedať, že s Janom Kanabom komunikujeme málo, v mnohých veciach máme veľké rozpory, ale tu sa musím pripojiť. Ak ste si všimli, ja som doteraz nehlasoval. A chcel som to len aj takto, poviem teraz kľudným hlasom, povedať na konci toho celého. Keď sa prijímal, nakoľko som veľmi často konzultoval s prijímateľmi ex post toho zákona, ktorý ho navrhli s pani doktorkou Čaputovou z Pezinka, jednoznačne musím povedať jedna, že ten prípad hodný osobitného zreteľa tam má opodstatnenie. Práve na také niektoré veci, ja dokonca poviem paradoxne, aby to nevyznalo teraz, že menovite dokonca aj, myslím si, že tretí prípad 403 metrov po 16 eur má to opodstatnenie. Preto som sa pýtal na tú kanalizáciu. Dokonca, a dopredu to, aby ma potom nikto nenatrel, ja budem potrebovať asi niečo, ale budem sa snažiť, aby bol zákon dodržaný, riešiť ako občan, nie teraz ako poslanec, lebo niečo treba sceliť. Ale miera používania predmetu hodného osobitného zreteľa je príliš veľká v Trenčíne. Ja som si robil čiarky, my vlastne robíme, pri tých malých veciach je to jasné, ale my to robíme na mnoho vecí, tento osobitný zreteľ, a treba si to všímať, že ako doplnkový spôsob, keď sa to nedá riešiť inač. A tuto sa zhodnem s doktorom Kanabom, že niektoré tie pozemky naozaj majú nejakú hodnotu, a naozaj tak, ako hovorí doktor Kanaba,
Ja neviem tento konkrétny prípad, neviem si to predstaviť, ale v princípe 100 metrov, či kúpite po 450 bývalých korun alebo po 1000, keď tá hodnota je ešte väčšia, nehrá úlohu. A chcel by som poukázať, a budem hlasovať s doktorom Kanabom, že to skúsim takto, len aby nebol osamotený. Ako poslanci máme právo dávať návrhy a iniciatívy, čo si samozrejme primátor uvedomuje a nepotrebuje, my byť dokorigovávaný s tým, že by niekto stiahol ten návrh. To znamená, že v situácii, keby teraz náhodou to bolo brané ako korekcia pre doktora Kanabu, ja vo faktickej poznámke potom by som tento návrh dal, len ako probu, len aby to zostalo. A chcem poukázať na skúsenosť, že je logické, že ten predmet osobitného zreteľa aj budeme používať, lebo v niektorých veciach sa to nedá, ale hlboko nesúhlasím s názorom primátora, ktorý si osvojil rovnako ako predošlý primátor, komisie, prosím vás páni, chcem poukázať na jednu vec, v ktorej žijeme ako v ilúzii. Každý, kto si dobre prečíta zákon 369, tak sa dozvie, že komisie a mestská rada nemajú delegované od nás právomoci a ani nikde napísané, to je len na našej dobrej vere, že sa riadíme ich názorom. A keď to prešlo komisiami, to je len ako by som povedal predžutie. Ten názor nám zostáva. A takisto, keďže sa nemusí stať, že v tých komisiách vedia všetko, že sa môžu mýliť. Ja to nehovorím zlom, ale predtým to bolo, vlastne komisie slúžia len na nejaké predobielenie, ale rozhoduje o tom vždy zastupiteľstvo. A takisto v komisiách sa dá vždy, keďže je to menší orgán, dá sa tam vždy niečo dohodnúť, a má len odporúčací charakter. A človek sa môže tým odporúčaním riadiť, alebo nie. To znamená, že prosím vás, a záver tohto príspevku bol, že pristupujme k tomuto hozu o mnoho citlivejšie, lebo keby sme vyhodnocovali ten hoz, je to znásilňovanie ducha zákona, nehovorím vo všetkých prípadoch, ale miera používania. Určite existujú niekde spôsoby. A takisto, keby sme si povedali, predstavte si, ja vždycky, čo ma, prosím vás, ticho aj tam hore, ťažšie sa mi hovorí, čo ma poznáte, viete, že navrhujem riešenia. Toto není neriešiteľná vec. Predstavte si hozy typu 120 metrov pre inžiniera XY, 5 metrov pre toho a tohoto, že to dáme ešte pred tým, ako v súťaži verejnej v jednom lacnom inzeráte, že kto sa prihlási. Hádajte si, kto sa prihlási. Na 99,9% prípadov nikto, pokiaľ to nie je žiaden podvod. A keby sa prihlásil, my to ešte nemusíme predať. Povedzme si príklad, že ten inžinier má obrovského nepriateľa, tých 5 metrov mu chce niekto vyfúknuť. A my keď by sme prešli touto inštanciou, že vieme, že o to nikto nemá záujem, tak to môžeme úplne v pohode predať týmto ľuďom, lenže my sme leniví, úradníci si našli ten hos ako skvelú vec a nie je to používané dobre. Toto je celé, čo som chcel povedať. Prosím vás, nie je toto chyba poslancov, toto je chyba toho, ako úrad si vysvetlil administratívne ducha a my sme to zákon a my sme to prijali. Nič zlom, ja preto za to nehlasujem. Ja som to chcel povedať na konci, ale keď to Jano načal, poviem to teraz. Zamyslíme sa nad tým, ja to nebudem ani kriminalizovať. Je to na tom, aké zákony, aké budeme prijímať tie materiály od tých úradníkov a v niektorých prípadoch naozaj to nemusí byť ten hos, lebo hos sa stal u nás chlebom každodenným. Takže hosa, dobre. Ja chcem len pripomenúť, pán poslanec, a to myslím teraz dobre v rámci diskusie, že pamätám si aj na tvoje výstupy ako poslanca, keď si hovoril, že považuje za neslušné, že predokovávame materiál, ktorý neprešiel komisiami a mestskou radou. A kritizoval si nás za to, že to nie je. Ja som nepovedal, že pre mňa alebo pre mestské zastupiteľstvo majú byť rozhodnutia mestskej rady alebo komisii záväzné, ale ja som povedal, že sú to komisie, ktoré si zvolilo mestské zastupiteľstvo, sedia tam poslanci mestského zastupiteľstva. Musím povedať, že v mnohých prípadoch mne ako primátorovi to veľmi pomáha, pretože ja sa nemôžem venovať každej jednej takéto záležitosti a dávam na ich názor a pokiaľ to z takejto komisie vzíde, tak ja jednoducho to rešpektujem. A toto sú prípady, kedy riešime od prípadu k prípadu. Tu hovoríme o nejakej prístupovej ceste jedného občana, ktorému by sme mohli brutálnym spôsobom skomplikovať život, keby sme to hodili do voľného predaja a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ja chcem na to poukázať iba v tom slova zmysle, že pre mňa
Ešte raz opakujem, ani pre zastupiteľstvo nie sú síce záväzné, ale mne to ako primátorovi pomáha a ja si komisie v tomto slova zmysle vážim. Tak len pamätám si, že ty si bol ten, ktorý hovoril, že keď sme predložili sem niečo mimo komisii, takže to robíme zle. No teraz zase hovorí, že komisie nemajú žiadnu váhu, tak len aby sme si to ujasnili. Faktická poznámka, pán poslanec Lívka. Ja chcem poukázať na to, že tvoja reakcia je typickým prípadom, keď sa nepočúvajú veci, zlé oči zle vidia. Ja som, musím povedať, že hlboko si vážim ešte viac ako ty všetky komisie a ja som len povedal, že ich stanovisko môže a nemusí byť záväzné a som veľmi rád, že podľa nejakého mechanizmu sa riadiš. Tak ako súčasnému primátorovi, tak minulému primátorovi som trmal na formálnom prerokovaní a moja poznámka kritická bola k tomu, čo si osvojil úrad a nám ponúka a že my toto jednoducho robíme. Ja budem naďalej tieto veci hovoriť, naďalej by bolo dobré, aby si si sledoval, čo hovorím, aby si to aj správne vyhodnocoval. Ja som hovoril o formálnej veci. Formálnu vec teraz nevytýkam, vytýkam spôsob, akým úrad nám dáva niečo predávať a toto, ako si to ty interpretoval, to je parafrazovanie toho, čo som povedal. Vytýkam administrátorom, ako nám predkladajú materiály a chválim, že materiály sú formálne dobre prerokované. Pán poslanec Kanaba, faktická poznámka. Vážený, to, že výbor mestskej časti súhlasil s predajom, to je pravda, ale pozrite si zápisnice, ja som s veľa vecami a hlavne s cenami, za ktoré sa to má predávať, nesúhlasil. Na to bolo povedané, že je to vecou finančnej majetkovej komisie. Keďže nie som člen majetkovej komisie, nemám sa možnosť tomu vyjadriť a jedinou možnosť, ktorú mám, je vyjadriť sa na mestskom zastupiteľstve. Takže nemôžem súhlasiť, aby sa majetok mesta predával zo zreteľahodných pohnútok za smiešné minimálne ceny, za ktoré by nikto tu z vás, ktorí tu sedíte, takýto pozemok nepredával. Ďakujem. Môžem ja? Ďakujem pekne, nech sa páči, pán poslanec. Ja by som, Robo, dve veci ku tebe mal. Čo sa mne osobne páči na fungovaní Trenčianskeho mestského zastupiteľstva je to, že teraz tu stojím ja, predtým tu stal Janko Kanaba, predtým tu stal Oto, čo tým chcem povedať, že všetky materiály, ktoré idú do zastupiteľstva, nepredkladajú zamestnanci úradu, ako to býva zvykom na niektorých zastupiteľstvách, ale poslanci. V čom je výhoda? Výhoda je v tom, že ten predseda tej komisie musí, ako sa hovorí, prežuci ten materiál, musí odkomunikovať s jednotlivými odbornými útvarmi a keď sa tu postaví, tak dáva v sásku svoju profesionalitu, že bude vedieť odpovedať na vaše otázky. V tom ja vidím veľké pozitívum fungovania Trenčianskeho mestského zastupiteľstva. Ďalšia taká veľká pozitívna vec, ktorú ja vidím, že sa netvaríme, prepáčem za ten výraz, že sme trhulíci, ktorí vedia všetko a všade boli. To znamená, že nie sme členmi minimálne dvoch, troch komisií, ale vždy sme len v tej jednej príslušnej komisie, kde si myslíme, že budeme prínosom pre toto mesto. Takže k týmto prípadom, ktoré tu dneska sú predkladané, vás môžem ubezpečiť, že finančná majetková komisia, keď si pozriete na niektoré tie dátumy, čo myslíte, prečo sú predkladané až dneska? No práve preto, že sa jednalo o cenu. A že prišiel nejaký návrh ceny, bol prediskutovaný s príslušnými žiadateľmi, tí buď akceptovali, neakceptovali a hľadal sa kompromis, tá zlatá stredná cesta, keď aj obyvateľ je schopný to zaplatiť a pre mesto je to výhodné predať. Ďalšiu vec, na ktorú by som chcel upozorniť, zákon o majetku obci jasne hovorí, a keď si všimnete, aké prípady tu rozoberáme, to znamená, že verejná obchodná súťaž, zámer predať, blablabla, sa neuplatňujú podľa paragrafu 9a odstavec 8, ak pozemok zastávaný stavbou vo vlastníctve nadobúdateľa vrátane priľahlej plochy, ktorá svojim umiestnením a využitím tvorí neoddeliteľný celok so stavbou. To je presne tento prípad. Si predstav, že máš dom, pred ním máš dvojmetrový pásku komunikácií a my teraz čo budeme robiť? Verejnú obchodnú súťaž? Aby sme to čo, niekomu predali? Ty si to kúpiš? Aby on sa nedostal do svojej chalupy? To tým chcel zákon povedať, že v takomto prípade, keď niekomu mám zabezpečiť prístup k jeho pozemku, je anomália, aby som tam robil verejnú obchodnú súťaž alebo zámer predaja alebo nejakej dražby. A jediný spôsob, ako sa to dá v zmysle zákona ošetriť,
je práve tento prípad odosobnutého zreteľa. A všimnite si, že tieto veci, ktoré tu riešime, vždy sú to, pokiaľ ja si pamätám, priláhle pozemky, vysporiadanie pozemkov tak, aby sa dostali na svoje pozemky. To je niečo, čo proste sú to zbytkové cetky, ktoré nejakým spôsobom mesto by podľa Boha pravdy malo kosiť, udržiavať. No podľa môjho názoru je lepšie to predať a mať z toho príjmy za dan z nehnuteľnosti a dan z pozemkov, ako tie náklady, ktoré by som mal z udržiavania takýchto metrov štvorcových, lebo ma môže vyzvať, ten majiteľ ma môže vyzvať, vážne ten pozemok je váš, nech sa páči, príďte si ho pokosiť. A mesto bude musieť kosiť. Ďakujem pekne. Cenu som povedal, cena je vyjednávaná neraz, komisia dá návrh za zvýšenie ceny, tak ako to bolo napríklad v prípade Evangelickej cirkvi, kde bol znalecký posudok 6 eur a teraz vám tu bude predložených 12 eur, čo je dvojnásobná cena, čo je jasným dôkazom, že tá finančná komisia proste nezožere s prepáčením za výraz každú cenu, ktorá tam príde. A buď teda je nejaká dohoda, že keď sme už raz predali 10 pozemkov, vymyslím si za 10 eur, a teraz pristúpi k tomuto zámeru aj 11. v danej rade, no nehnevajte sa, to je nefér, aby som mu teraz povedal, vieš čo, tebe nie za 10, ale tebe za 20. Že takéto prípady, ktoré vám tu predkladáme, sú z toho titulu a môže vám to Gabika presne povedať, máte prípady, kedy vychádzame z toho, že ak sme raz predali, ako som povedal, 10 prístupov za 10 eur historicky, tak by bolo neférové tomu 11., ktorý takisto prístupí k tomuto predávať za 20 eur. Ak si myslíte, že áno, za 20, no tak dajte návrh a budeme o tom hlasovať. To právo stalo, máte. To sa aj stalo, ďakujem veľmi pekne, pán predseda, to sa aj stalo, vlastne pán poslanec Kanaba dal svoj návrh, o ktorom budeme hlasovať, čiže po tejto formálnej stránke to je v poriadku, to, ako je, to bude dodržané, to je jasné, len zase ide o to, že keď sa deje diskusia, tak je dôležité, aby bol povedaný aj názor predsedu Finančnej majetkovej komisie a zároveň chcem poukázať aj na to, čo pán predseda Finančnej majetkovej komisie, pán poslanec Kanaba povedal, že o tomto materiáli hovoríme, prepáčte, pán Kubečka povedal, že o tomto materiáli hovoríme od novembra a prebiehali rokovania. Ja teda moja skúsenosť momentálne je naozaj taká z FMK, že si osobne, buď sa kontaktujú tí ľudia, ktorým sa to predáva, diskutuje sa s nimi, alebo idú prípad od prípadu. Ako nie je to také, že sa to bezhlavo príjme, schváli sa a ide sa preč. Takže tá práca je veľmi, musím povedať, mravenčia. A ja preto dôverujem tomu, čo predkladá predseda Finančnej majetkovej komisie, ja nezaoberám sa nejak viac do hĺbky takýmito vecami, lebo zdá sa, že je to na prospech občana. Ja v tejto chvíli končím diskusiu k tomuto bodu, dám hlasovať o pozmeňovacom návrhu pána poslanca Kanabu, ktorý navrhuje, aby suma, za ktorú sme predali tento pozemok bola nie vo výške 15 eur za meter štvorcový, ale 30 eur za meter štvorcový. Prosím, hlasujte o tomto pozmeňovacom návrhu. Za 3, proti 3, zdržali sa 6, nehlasovali 7. Konštatujem, že tento pozmeňovací návrh sme ste neschválili. Dávam hlasovať teraz o prípade hodnom osobitného zreteľa. Nech sa páči, prosím, hlasujte. Za 14 držali sa 2, nehlasovali 3 a prípad hodný osobitného zreteľa sme neschválili, takže tento materiál neprešiel. Ďalej, prosím. Tak rokovací poriadok bohužiaľ nepripúšťa. Teraz to môžem odkontrolovať, ale samozrejme hlasovanie prebehlo, takže v tejto chvíli musím konštatovať, že prípad hodný osobitného zreteľa neprešiel, takže tento materiál ďalej hlasovať nebudeme. Musíme ísť ďalej, pán predseda Mezinot. Pod bodom E máme predaj pozemkov o výmere 34 m štvorcových za účelom vysporiadania dlhodobo užívaného pozemku, ktorý je oplotený a tvorí jediný prístup k nehnuteľnosti do podielu spoluvlastníctva manželov Romara Kramára a Johany Kramárovej za cenu 8,30.
celkovo 282. Nech sa páči, otvorte. Ďakujem pekne, otváram diskusiu k tomuto návrhu. Pán poslanec Zivka, nech sa páči. Takže keďže som sa teraz zúčastnil podpory môjho kolegu poslanca Kanabu, ja budem odteraz za všetky veci hlasovať, aby sa nestalo, že je hos za. Ja budem teraz hlasovať za z jednoduchého dôvodu, aby bol prečítaný to, čo s Janom Kanabom hovoríme a Janom by ma mohol podporiť. Otázka je taká, keď si predstavíte fenomén 34 metrov, keď niekomu predávame, áno, môžeme to spraviť podľa hozu. Ale otázka je, otázka je teraz v tom, že z pohľadu mesta, keď my, prosím vás, pani, keďže si to nemáme možnosť nikde inde povedať, ja to nechcem, toto nechcem, aby bola ako nejaká moja pirueta, ale keby sme počúvali, keď si predstavíte, a budem hovoriť zasa v slovenských korunách, po 250 korún, keď niekomu my predávame 34 metrov, tak to má hodnotu 7,5 tisíca, 8,5 tisíca korún. 34 metrov, ktoré sú nejaké, samozrejme, ten človek to potrebuje. HOS ako taký umožňuje, že mu to predáme bez súťaže, ale nehovorí o to, že mu to musíme predať takto super lacno, lebo ten človek si zvyšuje hodnotu svojho domu. A tu ten prípad hodný osobitného zreteľa. A tu je tá vec, že keď sa bavíme, nastavenie tých cien, ja nehovorím o trhových cenách, ktoré by boli možno 50, možno 70 eur, ale keď sa povieme o nastavení tej ceny, naozaj, jak povedal doktor Kanaba, čiže nejakých 30 eur, pri prípade 34 metrov, a teraz sa prosím vás nebáme, že ľudia na to nemajú, ľudia, ktorí vlastnia a chcú niečo vlastniť viac, musia zaplatiť viac, to sa deje aj mne, tak pri 34 metroch by to bolo 34 tisíc korún miesto 8,5. Oni s tým neschudobňujú a my dostaneme peniaze. Totiž my nevidíme jednu vec, že majetkové oddelenie musí okolo tohto behať, to sú vlastne vytvárané náklady, kde tie náklady, keď predáme ten pozemok v hodnote 34 metrov štvorcových po 8,5 tisíca korún, sú možno mnohokrát väčšie majetkové náklady, kedy si zdvíhajú zadok naši úradníci, ja som to nemyslel zlom, aj Gabika, keď bola, že lenivý ako paušálne, ja hovorím niekedy, preváži takáto vec, tí úradníci okolo toho, keď behajú, to je viac ako 8,5 tisíca korún. A my samozrejme musíme aj nejaké transakcie robiť takéhoto typu, ale prosím vás, neznižujme ešte, aby sa aspoň na tú réžiu dostalo, keď ten človek získa evidentne väčšiu hodnotu, ako je hodnota 8,5 tisíca korún, kdekoľvek v Trenčine 34 metrov pridáme 8,5 tisíca korún, tak ja kdekoľvek kúpim za 8,5 tisíca korún 34 metrov. Ja mu to tomu človeku konkrétne doprajem, že to tam bude mať, ale bavme sa za primeranú cenu. Ja nehovorím, že musíme ho dusiť a dávať. A ešte som chcel povedať, Palo, keďže už som nemal faktickú, aby to bolo korektné, ja som vôbec nechcel spochybniť ako teba, ako ja verím, že ako finančná komisia to máš prejednané, procesne takto, len tá vôľa pri niektorých tých veciach si automaticky povedať, viete čo, my vám to radi predáme po 1000 korún, však to skúsme. Tí ľudia, mnohí povedia áno, a keď povedia nie, aj tak sa to dá. Ale jak pri obchode, my sme subjekt, ktorý nejakým spôsobom, keď sa toho majetku zbavuje, a nemusíme sa o to starať, tiež musíme zarábať na náklady majetkového oddelenia. Keď budeme zavalení drobnými hozmi za malé náklady, tak aj to treba robiť. Rozhodne nemôžem povedať, že toto netreba robiť, ako ísť obchodne, ale zreálnime tie ceny niekde. Toto je celé, čo som chcel povedať. Vôbec som presvedčený, a čo som predtým nemal, že ty ako šéf majetkovej komisie to teda stražíš dobre, aj to dosekáš. Len táto jedna vec pri týchto hozoch, zákon nikde nestanovuje, že musíme ísť tak hlboko pod reálnu trhovú cenu. Jasné, že by to nekúpil nikto iný, ale aj tí ľudia tiež, keď kupovali ten pozemok k tomu domu, keď majú 600 metrov, tak tých 600 metrov má hodnotu 1000 korun, tak aj toto nech má 1000 alebo 2, ja nehovorím, že 2, ale 250 je suma, ktorú sme, Gabika, koľko nepretržíte? 15 rokov je 250 korun za pozemky? Možno viac. Toto je tá malá námietka, a hovorím odteraz, aby ste si zase nemysleli, že to je, hlasujem za všetky hozy a všetko prejde teraz aj mojim hlasom. Len aby sme vnímali, o čom hovorím, že to nie je len tak, aby ja som túto furt drtil. Chcem, aby to prešlo, ale zreálnime ceny. Pán poslanec Kanaba. Súhlasím s inžinierom, čo povedal, pretože hovorím, to je, aké by som to ja bol povedal. S inžinierom Livkom? Áno, súhlasím s tebou, súhlasím s inžinierom Livkom, plne súhlasím, čo povedal. Pretože
Ja, aj keď som na výbore mestskej časti, však kolegovia vedia, mám výhrady vždy k cenám, za ktoré sa tieto veci predávajú. Tu, i keď nejde o veľkú výmeru, ano, je to 34 metrov štvorcových, ale prosím vás pekne, za 8,30, veď to je 250 korún starej mene. Veď za takúto cenu sa nepredávali pozemky ani za socializmu. Pane Bože, a my tu dneska ideme za takéto ceny predávať pozemky, veď tu je odčlenený. Prosím vás, tu je písané, áno, ide o predaj pozemku dlhodobé užívaného, ktorý je oplotnená, ktorý je jediný prístup k rodinnému domu a pozemku. Ja sa opýtam, pani inžinierka, koľko platil tento človek nájom za to, že užíval náš pozemok roky dozadu? Koľko? Nič. A my sme takí granti, že im to predáme za 8,30 ešte. Áno? Napriek tomu, že to užíval, povedzme, 10 alebo 15 rokov. No dobre, že si tam nedal ešte právo vecného, právo vydržania, že teda to toľké roky užíval. No. Tak ja nerozumiem, veď znova opakujem, vážený, ide o náš majetok. Neplníme kapitálové príjmy a my za takéto smiešné ceny predávame pozemky. Ďakujem veľmi pekne, pán poslanec. Pán poslanec Kováčik, ďalší sa prihlásil. Dobrý deň, pán primátor, vážení kolegovia, dámy, páni, ja by som, myslím si, že sme sa príliš filozoficky až podľa môjho názoru zamerali na túto diskusiu ohľadom majetku a samozrejme je to opodstatnené, pretože pokiaľ ja môžem hovoriť za naše stretnutia, my sa veľmi tvrdo vždy o týchto veciach kriticky bavíme, zvažujeme a rozhodujeme sa, ako budeme na zastupiteľstve postupovať. K tejto otázke, ja si myslím, že to treba vidieť nielen v tej rovine právnej, ako tu pán kolega Livka spomenul, ale aj v tej rovine obchodnej. Vychádzajme z toho, že ak mesto teraz chce dať čosi na poriadok, a ja predpokladám, že tu padla otázka na pani Vankovú, ja nemám tiež informáciu, možno častokrát títo ľudia ani ten pozemok neužívajú, teda nemáme právo ako mesto od nich pýtať nájom, ak teda užívajú, tak potom je škoda, ak to nepýtame. Ale chceme to dať do poriadku v danej lokalite, pretože také tie určité cviky, ktoré tam ostali, tak samozrejme, že nám robia starosti a povinnosti. Ak teda táto filozofia je pravdivá, tak potom je na mieste, že sa toho chceme zbaviť. Ale ak predávajúci sa toho chce zbaviť, potom kupujúci z hľadiska obchodnej stratégie využíva tú slabosť a na tej strane dvoch predávajúci, kupujúci, potom ten predávajúci ťaha za kratší koniec. Samozrejme, treba zvážiť, tá cena je objektívna, pretože potrebujeme peniaze do toho nášho rozpočtu a pokiaľ ich získame menej, tak sa menej aj sme schopní minúť. Ale ak na druhej strane to ten kupujúci nechce kúpiť a my sa toho len chceme zbaviť, tak potom je to podľa môjho názoru nevýhoda na našej strane. A takých otáznikov z tohto pohľadu tu je vždy, ale spoliehame sa na informácie, ktoré dostávame cez ostatných kolegov, ktorí sa tým zaoberajú podrobnejšie. Čiže znova by som ja zvýraznil, chceme a musíme to predať. Ak áno, tak potom sme na tej slabšej strane. Všetko. Ďakujem vám pekne. Faktická, pán poslanec. Padne, však predajme to za 15 eur za meter štvorcový, tak jak v predošlom prípade, aspoň za takúto cenu. Ale prečo zrovna táto cena, ja neviem, 8,30, veď je trhový mechanizmus. Ak to budú chcieť kúpiť, nech to kúpia. Veď on to dlhodobo užíva, dokonca to má oplotené. No tak ja nerozumiem, pán primátor. Ako ja o to nepoviem, pán poslanec, nech to znie akokoľvek, ja v tejto chvíli ja dávam návrh, dôverujem proste finančné majetkové komisie a vám. Dajte o tom hlasovať. Ale pán poslanec Gavenda. Môžem ja? Nech sa páči, pán poslanec, ja som už aj povedal, prepáčte. Neviem, o čom tu je táto rozprava, pretože stanovisko finančnej komisie bolo z 2.10.2012. Predtým bolo stanovisko UH, áno, aj životného prostredia. A vy na strete ste to prejednávali 21.1.2013. Po 5 mesiacoch, to ste sa nevedeli dohodnúť? Ďakujem. Ďakujem vám pekne. Ak dovolíte, ja ukončím diskusiu.
Ja som bol mimo, ale máš, ak máš faktickú, to bol príspevok, hej, to predtým. Tak potom faktickú, pán poslanec Lívka. Ja som bol preč, vieš, tak neviem. Faktická, pán poslanec Lívka. Prosím vás, tým, že som vlastne povedal, že budem hlasovať, ja by som chcel tuto dať veľký kompromis. Janko, počujem ma, prosím ťa. Ja by som chcel navrhnúť veľký kompromis, aby to potom neskončilo, že ja už nebudem dávať žiadne návrhy, že formálne ja sa prihováram na jednu vec, že ja by som vyzval, aby sme toto nepredlžovali, lebo to musí prejsť asi internú diskusiu, čo určite bude a nestalo sa to fraško, lebo to by sa mohol zapoziť, že by Jano trval na tie pripomienky tých 15 eur, ja určite mu budem za to hlasovať a potom by sa Jano zdržal akýchkoľvek, že by mu formálne prešlo jedno tých 15 eur, aby to bolo zároveň, aby sa to nebralo ako pokora, že Jano už nie je s nami, lebo čosi také, a potom sa o tom bavilo v kuloároch, lebo to bude smiešne teraz takto fungovať. To návrh má nejaký návrh, môže nemusí prejsť za to, keby sa prijalo, že už by sa nedalo, že toto je len formálne, že Jano dal dve veci, neprešlo mu ani 30, ani 15 a už nebudeme to robiť, lebo ja už hovorím, hlasujem v tom jednom a už sa nebudem ani k ničomu vyjadrovať. To je zbytočné. Nepotrebujem toto prežívať. Dobre? Ďakujem. Ja predpokladám, že nepotrebujete k tomu ešte vysvetlenie napríklad šéfky útvaru majetku mesta k tejto veci, lebo ona vám to vysvetlí, prečo takto to vzniká. Ona je pri tom od začiatku do konca. Môžem dať hlasovať aj o tom, že je dám slovo, keď chcete, aby to vysvetlila, ale v tejto chvíli asi nie. Takže ja v tejto chvíli vnímam to tak, že pán poslanec Kanaba dal pozmeňovací návrh, lebo ja som tu chvíľku nebol, tak neviem teraz, čo medzi tým sa udialo. Pán poslanec, ty si dal pozmeňovací návrh? Janko, ty si dal... Čiže v tomto prípade dávam hlasovať o pozmeňovacom návrhu pána poslanca Kanabu, ktorý hovorí, že v prípade inžiniera Romana Kramára a Johany Kramárovej navrhuje zvýšiť sumu z 8,30 na 15 eur za meter štvorcový. Prosím, dávam hlasovať o tomto pozmeňovacom návrhu. Za 2, proti 2, zdržali sa 4, nehlasovali 11, konštatujem, že tento návrh neprešiel. Bol ešte nejaký iný pozmeňovací návrh? Nebol. V tejto chvíli dávam hlasovať o prípade hodnom osobitného zreteľa. Buďte takí láskaví, hlasujte, ďakujem. Áno, to je prípad hodný osobitného zreteľa. Za 17 držali sa dvaja, hoste schválili, teraz dávam hlasovať o materiále ako celku, prosím, hlasujte. Za 16 proti 1 zdržal sa jeden, nehlasoval jeden, konštatujem, že tento návrh ste schválili. Nech sa páči, pán poslanec, ďalej. Pod bodom F máme predaj pozemku pre inžiniera Pavla Zachara s manželkou Gabrielou. Kúpna cena 12 eur za meter štvorcový, rozloha 4 metre štvorcové. Ako je odvodne uvedené, ide o scelenie pozemkov pre vlastníkov susednej záhrady, ktorí sa dlhodobo pozemok starajú, udržiavajú. Pozemok je pre mesto nevyužiteľný, všetky okolité pozemky sú vlastnice súkromných osôb. Komisie, výbor mestskej časti, stred, nebol uznašania schopný, sever, 13.12. odporúča, finančná majetková komisia takisto odporúčila, mestská rada takisto odporúčila. Ďakujem vám pekne, otváram diskusiu k tomuto návrhu. Pán poslanec Gavenda. Ďakujem za slovo. 9.1. nebola výbor mestskej časti uznášania schopný, minulý týždeň v stredu, bez problémov výbor odsúhlasil. Ďakujem vám pekne. Nikto iný sa nehlási do diskusie, končím diskusiu. Prípad hodný osobitného zreteľa, prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 18 nehlasoval jeden, návrh ste schválili, prosím, tak hoste schválili, hlasujte o návrhu ako o celku.
Za 17 nehlasovali dvaja, návrh ste schválili. Nech sa páči, pán poslanec. Ide o predaj pozemku pre Petra Lexmana za účelom majetkoprávneho vysporiadania pozemkov pod terasou pri reštaurácii Markus za cenu 170 eur za meter štvorcový, príjem predstavuje 4250 eur. Výbor mestskej časti neodporúča, finančná majetková komisia za túto cenu odporúča, mestská rada takisto odporúčila prijať. Ďakujem veľmi pekne, otváram diskusiu k tomuto návrhu, pán poslanec Kanaba. Znova mám výhrady, vážený, poprosím k tomu, pretože vás. Ja už nerozumiem, či... Ale mne tu pripadá niečo choré, pretože ak niekto, kto je podnikateľ, chce od mesta kúpiť 25 metrov štvorcových, na ktorom si zriadi terasu, ktorú bude používať na podnikanie, a my to ideme predávať za 170 eur za meter štvorcový. Prosím vás pekne, však teda buď nech platí za to nájom, pretože je to náš majetok, a keď to chce kúpiť, nech to kúpi za cenu, ktorá je trhová. Znova opakujem, ak by predával Lexman celú tú jeho reštauráciu, ktorú tam má aj s terasou, no tak veď tým sa mu zvýši cena a hodnota tohoto objektu. Tým pádom, tak ja nerozumiem, prečo za 170 eur máme predávať. Ja, pán poslanec, ja vám musím teraz odpovedať. No samozrejme, to je centrum mesta. Ospravedlňujem sa, mesta. Ďakujem pekne. Pán poslanec Gavenda. Aha, pardon. Ja navrhujem, aby sme tam dali minimálne za 300 eur meter štvorcový cenu. Jemu sa to vráti za pár mesiacov. Ďakujem pekne, pán poslanec Gavenda. S touto otázkou sa zapodievame prakticky rok a pôl na výbore mestskej časti Sever, pretože sme zistili, že pán Lexman postavil časť svojej terasy na našom pozemku, sa zistilo, čiže chceli sme to, aby stavba bola zrušená, nedá sa, už podľa zákona je za ďalšie premlčané. A mne osobne sa zdá, že cena 170 eur za... Ja vás naozaj poprosím o pokoj, keby ste počúvali. Pozemok, osobne mne sa zdá dosť vysoká. Je to možno aj preto, že bolo to postavené viac menej bez nejakého povolenia či drobnej stavby, ohlasovačky a tak ďalej. Týmto sme chceli vytrestať pána Lexmana, že sa určila taká vysoká cena. Toľko výbor tým súhlasil. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec Lívka. Tak jak som myslel, že nepristúpim, tak začnem slovami klasika, ktoré poznáte. Dva kroky pred, jeden krok vzad. Tu budem hlboko nesúhlasiť, alebo nie hlboko, tu budem trošku nesúhlasiť s Janom Kanabom, lebo hlboko sa nedá povedať. V dvoch prípadoch, keď žiadal zvýšenie ceny, vnímal som tú požiadavku ako oprávnenú. V prípade, a chcem to vysloviť, v prípade Peťa Lexmana, ktorý je môj sused na vedľajšej izbe a s ktorým nezdielam prevažnú väčšinu jeho myšlienok a dokonca by som sa nevedel asi s ničím z toho stotožniť, si myslím, že tá cena 170 eur je určite primeraná. 300 je úplne šialené v Trenčíne. Pri nejakých osobných debatách, keď sa táto vec bavila, som rozprával, že jediné, čo je na tom zlé, tá cena je primeraná. Jediné, čo na tom je zlé, je, že vysielame signál, že ty si niečo zastavaj, my ti to potom odpredáme. Tento signál je zlý. Nie tá cena. Tá cena v tomto prípade je, by som povedal, až typom pokuty a myslím si, že túto to korešponduje s tým a túto to vidím aj ako normálne. Jediný problém je, na čo som upozorňoval, nevyšlime tým signál, oploď si, zastav si niečo iné, však my ti to nakoniec dáme do huby. Čiže prosím vás, aj Janovi chcem dobrom povedať, že tá cena tých 300 je úplne šialená a ani sa neviem, vždycky boli tie pozície posledných 20 rokov, že sme zapodnikali, ale nie sme, to je úplne jedno. Ale tá cena je taká, že keby to niekto kúpal za tých 170 eur, si myslím, že je primeraná. Ja, ktorý mám oproti dom, by som uvažoval, či mám v parku kúpiť, keby to mal byť biznisová vec za 170 eur. Niečo tých 25 je to jasné, že musí dokončiť terasu. Je to taký krvavý kompromis, lebo zákony sú na to slabé, on sa k tomu priznal, chce to nejako spraviť, takže ja určite budem, tuto budem úplne v kľude hlasovať, napriek tomu, že to čeka nikdy nechcem favorizovať a mám aj nejaké výhrady z osobných rozhovorov s ním, ale tuto to považujem za čisté, výnimočne. Čisté. To je zlé. Dobre, toto je dobrý kompromis.
pri tom všetkom. Ďakujem. Faktická, pán poslanec Hartmann. Teda výbor mestskej časti, vy súhlasíte s cenou, ale nesúhlasíte s odpredajom? Lebo tu je napísané, že... Tak. Tak. Sever. Ja ešte mi dovolte povedať, to musím povedať, aby to tu neostalo, len tak ešte potvrdím to, čo povedal pán poslanec Livka. Toto je vyššia ako trhová cena v tejto lokalite. To znamená, že chcem jednoznačne povedať, že si pamätám na diskusiu o finančnej a majetkovej komisii. Predseda finančnej a majetkovej komisie, ostatní členovia trvali na tom, že pokiaľ to budeme riešiť týmto spôsobom, pretože toto je pozostatok minulosti, to znamená, to hovorím o tom, že musíme sa na každý prípad pozrieť ako na prípad, ktorý má svoj príbeh. A tento má svoj príbeh z minulosti, ktorý sa tu my snažíme vyriešiť. To znamená, ja súhlasím aj s tým, čo hovorí Robo Livka, teda pán poslanec Livka, že my máme pod kontrolou tieto veci, o ktorých si dovolil, že nebudeme týmto vysielať žiadny signál. Stavebný úrad to rieši. Ale chcem tým povedať, že toto je viac ako trhová cena a finančnej majetkovej komisii na tomto extrémne záležalo, pretože pri normálnych trhových cenách sa tu cena hýbe okolo 110 eur za meter štvorcový v tejto lokalite. 170 je naozaj viac ako trhová cena. To len pre vysvetlenie toho, že tu sa trvalo na tom, aby tá suma bola vysoká. Ospravedlňujem sa, ale to som musel povedať, lebo boli sme pri tom, keď sme sa o tom bavili a viem, že FMK na tom významne trvala, aby to takto bolo, aj predseda. Môžem? Ja by som ešte doplnil. Veľmi ťažko sa prežúvali, prežúval tento prípad, si niekto myslí, že teraz, keď to na takom krátkom papieri napísané, že len takto prišlo komisiou, presne o tom, čo si Robo hovoril, takisto som trval na tom, aby nevznikol precedens, že každá krčmička, ktorá vznikne pri parku, si ohradí svoju terasu a pod mehou mu to zlegálnime. Čiže toto bol veľmi ťažký proces stanovovania, za akých podmienok, takisto sme trvali na pokute, aby stavebný úrad konal. Až potom sme boli ochotní ďalej sa o tom baviť. Legislatívne stanovisko je také, že proste 2 roky uplynuli, není možné poskytnúť, alebo teda udeliť pokutu, ak teda pán Forgáč, dobre hovorím. Takže naozaj, to, že to dneska ste tu dostali, vás ubezpečujem, že teda prešlo veľmi krvopotným procesom hľadania, skúmania najschodnejšej cesty, ako sa s týmto problémom vysporiadať do budúcnosti a zabezpečiť, aby skutočne nevznikol precedens, že koho napadne spraviť si nejakú terasku, dať nejakú dlažbu, zabetonovať a potom my to znova zlegálnime. Úprimne hovorím, práve som z tohto miesta v žiadnom prípade. V žiadnom prípade to, ale bohužiaľ niečo raz dedím a musím sa s tým vysporiadať. A do budúcnosti, ak to môžem nejakým spôsobom ovplyvňovať, tak určite ja za seba hovorím, to musím ovplyvňovať tak, že k takýmto prípadom už jednoducho nesmie dôjsť. Ďakujem veľmi pekne. Tu treba jednoznačne povedať, že tu sme všetci na jednej lodi a rozmýšľame úplne rovnako, len je to taký ťažký prípad, ktorý sme museli vyriešiť. To aj k tomu, čo povedal pán poslanec Janko Kanába. Chcem sa spýtať, pán poslanec, trváš na tých 300 eurách, aby sme o nich hlasovali? To bol návrh pozmeňovací, alebo nie? Aby som to vedel dať do formálnej stránky. Modifikujem svoj návrh na 200 eur. Či 2000 tam bolo? Nie, 170 eur. Počkaj, pozriem sa. 170 bolo tak na 200 eur meter štvorcový. Ďakujem, takže ak dovolíte, ja týmto pádom ukončím diskusiu k tomuto návrhu a dám hlasovať o pozmeňovacom návrhu pána poslanca Kanabu sumu 170 eur za meter štvorcový pre reštauráciu Markus zvýšiť na 200 eur, pre pána Petra Lexmana, pardon, zvýšiť na 200 eur meter štvorcový. Dám hlasovať o pozmeňovacom návrhu pána poslanca Kanabu, nech sa páči. Hlasujte, prosím. Za 2, proti 3, zdržali sa 6, nehlasovali 8, tento návrh neprešiel. Pozmeňovací, teraz dám hlasovať o schválení materiálu za sumu 170 eur meter štvorcový. Nie je to prípad hodný osobitného zreteľa. Prosím, hlasujte.
Za 16, proti 1, zdržal sa 1, nehlasoval 1. Konštatujem, že tento návrh sme schválili. Pod ďalším bodom, pod bodom H, máme predaj pozemku v priemyselnej zóne na Bratislavskej ulici, katastrálne územie Záblatie pre spoločnosť Print Alliance AMSRO za účelom výstavby výrobnej haly pre poligrafickú výrobu za kúpnu cenu 30 eur metr štvorcový. Jedná sa o firmu, trenčianskú firmu, ktorá zatiaľ podniká na Zlatovskej ulici vo výrobných priestoroch 2000 metrov štvorcových. Firma predpokladá rast, za tým účelom oslovila mesto, prejavila záujem o vybudovanie nových výrobných kapacít, ktoré by zabezpečili zvýšenie zamestnanosti v meste z 15 na 20 zamestnancov. Plocha, ktorá bola vyjednaná, bola 8009 metrov za cenu 30 eur za meter štvorcový. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Pán poslanec Beníček, nech sa páči. Ja navrhujem prestávku do 13.30. Ďakujem pekne, dávam hlasovať o tomto návrhu, kto je za. Za 13, proti 262, nehlasovali 2, tento návrh ste schválili, takže 10 minútovú prestávku, 13.30, tak hodinovú prestávku vyhlasujem, o 13.30 sa vidíme, ďakujem, ospravedlňujem sa. Dovolte mi, aby sme pokračovali v zasadnutí mestského zastupiteľstva, kde sme skončili pred bodom, ktorý uviedol pán poslanec Kubečka. Je to bod, ktorý sa týka predaja majetku spoločnosti Print Alliance AMSRO Trenčín za účelom výstavby výrobnej haly pre poligrafickú výrobu. Dovolte mi, aby som sa ja k tomuto celému materiálu vyjadril. Je to trenčiansky investor, za ktorým stojí zahraničný kapitál, ktorý dlhodobo pôsobí v meste Trenčín. Je to tlačiarenská spoločnosť, ktorá momentálne sídlí v Zámostí, ale vzhľadom k tomu, že sa naďalej rozvíja a chce rozširovať svoje aktivity aj v rámci mesta, začala pred niekoľkými mesiacmi rokovanie s mestom o vstupu do nášho priemyselného parku, industriálneho parku, kde by chceli postaviť novú výrobnú halu, kde teda by chceli robiť tlačiarenské služby, mala by sa zvýšiť zamestnanosť, momentálne zamestnávajú 15 ľudí, v pláne majú zamestnávať 20 ľudí, čiže majú teda zvýšiť o niečo zamestnanosť v meste. Je to spoločnosť, ktorá teda dlhodobo je sídli na území mesta a my máme radosť z toho, že sa rozširuje a že má záujem rozšíriť vlastne v priemyselnom parku svoju výrobu. Je to dôležité aj z hľadiska toho, že je to jeden z investorov, o ktorom som hovoril, že rokujeme. A toto je taký prvý výsledok rokovaní. Jedným z tých štyroch investorov, ktorí majú záujem investovať v priemyselnom parku v Trenčíne. Chcem vám povedať, že my sme v rokovaniach aj s jednou veľkou japonskou spoločnosťou a pri týchto rokovaniach sme sa veľmi úzko dostávali do kontaktu aj so štátnou spoločnosťou Sario, ktorá sprostredkováva investície na Slovensko. A keď sme sa s ňou rozprávali, pretože napríklad s Japoncami súťažíme ešte so ďalšími štyrmi lokalitami, nielen na Slovensku, ale aj v Poľsku, tak aj potvrdením zo spoločnosti Sario, keď sme konzultovali sumy, trhové sumy a finančné sumy, za ktoré sa momentálne predávajú priemyselné parky v takýchto veľkých centrách, ako je aj mesto Trenčín, tak sme si overovali sumu, o ktorej sme rokovali aj s touto spoločnosťou.
suma 30 eur za meter štvorcový v tejto chvíli je reálna trhová cena priemyselných parkov na Slovensku vo veľkej konkurencii, pretože veľa priemyselných parkov aj v našom regióne ešte nie je obsadených a nie len v našom meste, ale aj v našom okolí. A preto je veľmi dôležité, aby teda prebieha tu istým spôsobom aj taký trošku konkurenčný boj medzi mestami, aby sme získali nové investície do mesta a aj teda zvýšili zamestnanosť v meste. V podstate čistý príjem z tejto dohodnutej sumy do mesta Trenčín, kde už mesta a obce boli oslobodené minulý rok od dane z predaja nehnuteľnosti, je vo výške 270 eur, čo je samozrejme tiež nezanedbateľná čiastka. Zároveň mi dovolte vám ešte povedať, že mesto Trenčín v rámci toho, že dnes má vysporiadané pozemky aj vďaka teda vám, vysporiadané pozemky približne 9 hektárov, tak treba si uvedomiť, že v našom priemyselnom parku v úvodzovkách to myslím zvádzame súboje aj so súkromnými podnikateľmi, ktorí majú v našom priemyselnom parku pozemky a rovnako kontaktujú investorov, ktorí rokujú s mestom a doslova do písmena zisťujú, akým spôsobom rokuje mesto. A my máme informácie, že aj v tomto prípade niektorí súkromní podnikatelia sú ochotní dať aj nižšiu sumu, ako vyrokovalo mesto Trenčín s týmto investorom. Aj to potvrdzuje fakt, že táto suma je reálna, je v súlade vlastne s ponukou na trhu a s cenami, ktoré vlastne dnes na trhu s priemyselnými parkami fungujú. Ja otvorene musím povedať, že či japonská firma, či nemecká firma, s ktorou rokujeme, ale aj belgická firma, to rokovanie a rozhodovanie týchto spoločností trvá veľmi dlho. Zvažujú každý cent, zvažujú obrovské detaily pri investovaní v mestách a obciach a musím povedať, že ten boj medzi mestami o každú investíciu, každé euro je naozaj neúprosný. Preto som celkom rád, že táto spoločnosť potvrdila svoj záujem o vstup do priemyselného parku v Trenčíne aj tým, že zložila preddavok vo výške 24 tisíc eur, čím teda deklarovala úprimný záujem. Jej snaha je už od marca tohto roku v priemyselnom parku začať s výstavbou výrobnej haly, aby už niekedy v oktobri, v novembri mohli spustiť samotnú prevádzku tejto spoločnosti. To znamená, že je to veľmi aktuálna záležitosť, ktorá by mala byť už tento rok realizovaná. Ďalšou veľkou pridanou hodnotou, okrem rozšírenia priemyselného parku popri spoločnosti AUO, je aj to, že vlastne získame do budúcnosti aj daň z nehnuteľnosti z priemyselného parku, čo tiež nie je z hľadiska dlhodobého nezanedbateľný príjem. Ja by som vás veľmi pekne chcel všetkých poprosiť o podporu tohoto bodu ako prípadu hodného osobitného zreteľa, aj z toho dôvodu, že podporíme tým nielen rozpočet mesta, ale aj zamestnanosť v meste Trenčín a samozrejme rozšírenie priemyselného parku, ktorý sme hovorili aj občanom, že budeme robiť všetko preto, aby sme dostávali investorov do tohto priestoru a toto je prvá lastovička, ktorá sa nám darí realizovať. Takže vás poprosím o podporu ako primátor mesta. Ďakujem veľmi pekne. Samozrejme, ešte treba povedať, že prebiehali rokovania aj s finančnou, aj majetkovou komisiou, aj s mestskou radou, aj s poslaneckým klubom Smer sociálnej demokracie, aj s ostatnými poslancami a musím povedať, že sme zvažovali všetky možnosti, rokovali sme, diskutovali sme aj o výšky ceny, realizovali sme debaty o tom, ako sa vyvíja trh a musím skonštatovať, že tieto diskusie boli veľmi analytické a hlboké v tom, aby sme túto cenu nepovažovali za nejakú podcenenú a preto hovorím, že táto cena je reálne obhájiteľná a je to cena trhová. Pán poslanec Kubečka, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Pri vznike tohto materiálu
je za lomitkom parcelné číslo 801/479. Bolo zistené, že toto číslo je chybne zapísané, preto je potrebné dať na pravú mieru číslo len tieto parcely, preto si dovolím predložiť pozmeňujúci návrh. Znení, že číslo 801/479 označenie parcely bude zmenené na 801/480. Uvedená zmena je potrebná vykonať z dôvodu nesprávne prideleného podlomeného čísla pozemku správu katastra pre vyhotovanie geometrického plánu. Ďakujem veľmi pekne. Ak sa nikto iný nehlási do diskusie, končím diskusiu a dávam hlasovať o pozmeňovacom návrhu pána poslanca Kubečku, ktorý bol práve prednesený, čiže predloženom návrhu na predaj nehnuteľnosti o vlastníctve mesta Trenčín navrhuje vykonať zmenu čísla pozemku z pôvodnej novovytvorenej CKN parcely číslo 801/479 na novovytvorenú CKN parcely číslo 801/480. Uvedenú zmenu je potrebné vykonať z dôvodu nesprávne prideleného podlomenia čísla pozemku správou katastra pri vyhotovení geometrického plánu. Prosím, hlasujte o tomto pozmeňovacom návrhu pána poslanca Kubečku. Ďakujem. Za 19 konštatujem, že pozmeňovací návrh ste schválili. Teraz dávam hlasovať o prípade hodnom osobitného zreteľa. Prosím, hlasujte. Za 19 ho sme schválili. Prosím, hlasujte o materiále ako o celku. Za 18 proti 1 konštatujem, že tento návrh ste schválili. Ďakujem vám pekne. Cel I. Máme ďalší majetkový prevod. V tomto prípade pôjde o prenájom nehnuteľnosti. Zastávaná plocha o výmere 9 m štvorcových pre Manhattan Cocktail and Cafe Bar. Ako prípad hodný osobitného zreteľa, v tomto prípade je to potrebné takto realizovať. Za 40 eur za meter štvorcový, tak ako sú prenajímané terasy, ide o prenájom pozemku pod prevádzkou Manhattan na Viezoslavej ulici. Prevádzkovateľ má záujem vytvoriť nefačiarskú zoo prevádzku, takže v období mimo letnej sezóny plánuje vytvoriť fačiarskú zónu pred prevádzkou. Ako ste si niektorí všimli, ten sladinovský šiatok, ktorý tam dneska je, to nie je to, čo by sme mali schvaľovať. Z toho dôvodu sme to preberali na mestskej rade. Nemôžem sa stotožniť s tým, aby takýmto spôsobom zavratil verejný priestor takýmto šiatrom. Preto si dovolím dať pozmeňujúci návrh v tom, že sa vrátime k tomu, čo pôvodne bolo žiadané, to znamená 1 m štvorcový, to znamená zmena z 9 m štvorcových na 1 m štvorcový, skutočne tak, ako to bolo pôvodne žiadané, to znamená podľa nového zákona fajčeri musia ísť mimo prevádzky, tak nech sa páči pod parazolík, ak je niekomu potrebné zafajčiť si v mraze, môže pod parazolom, ale určite neviem, ja som proti tomu, aby takéto šiatre nám vznikali, keď si predstavíte, že by pred každou prevádzkou takýto šiator sladinovský vznikol, no tak neviem si predstaviť, že by sme sa za chvíľu dostali. Preto dávam pozmeňujúci návrh, aby tá plocha bola zmenená z 9 m štvorcových na to, čo pôvodne bolo prerokovávané, 1 m štvorcový, to znamená jedno paraplíčko a nech sa páči, môžu si pod ním fajčiť. Ďakujem veľmi pekne. Otváram diskusiu k tomuto návrhu. Nech sa páči, pán poslanec Kanaba. Prosím vás, a uvažoval niekto nad tým, ako to bude fungovať v lete napríklad? To je len počas zimy, ako potom budú mať terasu a za to budú platiť. Čiže toto je len na obdobie? Na zimu, zimu. Na zimu. A toto je len na február, teraz. Čože už teraz vyriešime, však za chvíľu je jaro. No, 2-3 mesiace budú mať. No i dobre, ja si myslím, že to je akože stabilne. Ďakujem. Ak
sa nikto nehlási, tak v tejto chvíli končím diskusiu k tomuto návrhu. Dám hlasovať o pozmeňovacom návrhu pána poslanca Kubečku v preloženom návrhu. Jo, pardon, ja som nevidel, pán poslanec, som ťa nevidel prihlásaného. Pardon. Nika, že dokedy tam bude to strašidlo. Výborne. Ďakujem pekne. V tejto chvíli dávam hlasovať o pozmeňovacom návrhu pána poslanca Kubečku. V preloženom návrhu na prenájom nehnuteľnosti vo vlastníctve mesta Trenčín navrhujem konať zmenu výmery prenajímaného pozemku z pôvodnej výmery 9 m štvorcový na výmeru 1 m štvorcový. Uvedenú zmenu navrhujem vykonať na základe uznesenia Mestskej rady v Trenčíne, ktorá na svojom zasadnutí dňa 20. februára 2013 odporúčila Mestskému zastupiteľstvu schváliť prenájom časti pozemku CKN parcely číslo 3271/5 o výmere 1 m štvorcový. Prosím, hlasujte o pozmeňovacom návrhu pána poslanca Kubečku. Za 17, zdržali sa dvaja, pozmeňovací návrh ste schválili. Teraz dávam hlasovať o prípade hodnom osobitného zriateľa. Prosím, hlasujte. Za 17, zdržali sa dvaja, HOS ste schválili. Prosím, hlasujte o materiáli ako o celku. Za 17, zdržali sa dvaja, návrh ste schválili. Nech sa páči. Takže pod bodom je, máme ďalší prenájom. Tuto by som chcel kolegov upozorniť. Budeme hlasovať o prenájme pozemkov pre reklamné agentúry. Návrh uznesenia, ako ste si všimli, je neschváliť a neurčiť ako prípad hodný osobitného zreteľa. To znamená, pozitívnym hlasovaním odobríte tento návrh. Prečo to takto je navrhnuté? Z toho dôvodu, že jednotlivým reklamným agentúram na reklamné zariadenia bola nájomná zmluva ukončená 31.12.2010 a bol podaný návrh na vypratanie predmetných pozemkov. Útvar stavebný životného prostredia dopravy a investícií a útvar hlavného architekta nesúhlasí s prenajmom predmetných pozemkov, odporúča pokračovať v konaniach smerujúcich odstránením reklamných zariadení. Myslím, že to je celoslovenský problém, čo sa týka reklám, ich nekontrolovateľnému šíreniu po mestách. Ale výbor mestskej časti Sever neodporúča, vnímam to tak, akože odporúča. Odporúča, neodporúči, nie? Áno. A nech sa páči, pán sa. Lebo Sever tu je vyjadrý sa pred zasadnutím, áno? No. Aby to tam, čiže boli sme proti tomu, aby to... Čiže odporúča, neodporúčiť. Čiže súhlasíte, neodporúčiť. Dobre, súhlasíte, neschváliť, tak prípady hodné osobitného zreteľa. Takisto Mestská rada v tomto duchu rokovala a takisto Mestská rada takisto súhlasí, aby sme schválili neprenajatie týchto priestorov. Budeme hlasovať trikrát po dva prípady. Je to prípad pre spoločnosť Akcent Media, v druhom prípade je to spoločnosť Alfa Reklama a v tretom prípade je to Grif SRO Žilina. Všetko sú to rovnaké prípady, ukončené nájomné vzťahy. Pardon, ešte tam máme ZADE, ISPU a Nubium. Všetko sú to prípady, ktoré sú rovnaké, to znamená, sú ukončené nájomné vzťahy, reklamné billboardy sú tam de facto bez súhlasu mesta. Pán predseda, budeme hlasovať osobitne, alebo dáme to odhlasovať ako celok? Každý musíme... Nemôžem. Dobre, tak... Každé zvlášť? Tak poďme, každé zvlášť. Osemkrát musíme hlasovať.
Pani doktorka, je to OK? Môžeme, musíme o každom zvlášť, alebo dá sa aj o celku? Čiže poďme o prípadoch hodných osobitného zreteľa, budeme môcť hlasovať ako jednotlivo, a keď ako neschváliť to celé, tak môžeme naraz. Môžeme. Tak sme to už aj robili. Áno. Dobre. Takže ideme hlasovať o materiáloch. Konkrétne ideme hlasovať o mestské zastupiteľstvo neurčuje pre Akcent Media SRO prenájom pozemkov ako prípad hodný osobitného zreteľa. Prosím, hlasujte. Za 18 nehlasoval jeden, tento host ste schválili. Bod za číslo 2, mestské zastupiteľstvo v Trenčíne neurčuje prenájom pozemku pre Alfa reklama SRO Povaská Bystrica, prípad hodný osobitného zreteľa. Nech sa páči, hlasujte. Za 18 nehlasoval jeden, konštatujem, že tento host ste schválili, neurčili ste. Tretia je, neurčujete prenájom pozemkov spoločnosti Grif SRO Žilina, prípad hodný osobitného zreteľa. Nech sa páči, hlasujte. Za 18 hlasoval jeden, konštatujem, že ho ste schválili. Ďalšie hlasovanie neurčuje, mestské zastupiteľstvo neurčuje prenájom nehnuteľnosti spoločnosti ISPA SRO Kopčianstva 92 Bratislava. Nech sa páči, prosím, hlasujte. Za 18 hlasoval jeden, konštatujem, že návrh ste schválili. Mestské zastupiteľstvo neurčuje prenájom nehnuteľnosti pozemkov v KU Trenčín pre Nubium, inžinier Vladislav Strašil Nitra, ako prípad hodný osobitného zreteľa. Prosím, hlasujte. Za 18 nehlasoval jeden, konštatujem, že prípady hodného osobitného zreteľa ste schválili, neurčili, a teraz dávam hlasovať o všetkých materiáloch ako o celku, o ich schválení, tak ako ste schválili HOS. Prosím, hlasujte. Za 18 nehlasoval jeden, konštatujem, že materiály boli schválené. Pod bodom K, upozorňujeme na to viacej, tentokrát budeme hlasovať tak, že budeme najskôr schvaľovať prenajmy bytov ako prípady hodné osobitného zreteľa. Potom na záver schválime všetky prenajmy, ktoré schválime ako prípady osobitného zreteľa, ako klasické prenajmy. A potom tam budeme mať ešte ďalšie prenajmy, ktoré už nebudú prípady hodné osobitného zreteľa. Bude to trošku viacej, tak vás poprosím, keby ste sa sústredili na hlasovanie. Prvý prípad hodný osobitného zreteľa je prenajom bytu, trojizbového bytu pre mesaroša Jaroslava s manželkou. Spĺňajú všetky podmienky, neporušili zmluvu. Môžem otvoriť diskusiu. Ďakujem pekne, otváram diskusiu k tomuto návrhu. Končím diskusiu k tomuto návrhu. Dávam hlasovať v prípade hodnom osobitného zreteľa o prenájme nehnuteľnosti trojizbového bytu číslo 2 pre nájomcu mesaroša Jaroslava, manželku Ivetu. Prosím, hlasujte. Za 17 nehlasoval jeden, konštatujem, že návrh sme schválili, ste schválili. Ďalší je takisto prenajom
Jednoizbové bytu pre nájomcu Lindákovú Ruženu spĺňa podmienky pre nájmu jednoizbový byt na Východnej. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu k tomuto návrhu. Dávam hlasovať ako prípad hodný osobitného zreteľa o tomto prenajme. Prosím, hlasujte. Za 17 nehlasoval jeden. Konštatujem, že návrh ste schválili. Prenajomcu Stromčekov Annu. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať o tomto návrhu ako prípad hodný osobitného zreteľa. Prosím, hlasujte. Za 18 konštatujem, že návrh ste schválili. Prenajom trojizbového bytu na ulici Východná, nájomca Štefaníková Dušana a Petrovičová Jaroslava. Petroviča Jaroslava, pardon. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Prípad hodný osobitného zreteľa, prosím, hlasujte. Za 18 ho ste schválili. Nech sa páči. Jednoizbový byt, ulica Východná, nájomca Ďurišova Mária. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Prosím, hlasujte prípad hodný osobitného zreteľa. Za 18 ho ste schválili. Nech sa páči. Jednoizbový byt pre nájom na ulici Východná, nájomca Švajdova Daniela. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Prípad hodný osobitného zreteľa, prosím, hlasujte. Za 18 ho ste schválili. Nech sa páči. Trojizbový byt, ulica Východná, nájomca Šišovská Jana, Šišovský Ján, manželka Emília. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať prípad hodný osobitného zreteľa. Prosím, hlasujte. Za 17 nehlasoval jeden. Konštatujem, že ho ste schválili. Nech sa páči. Jednoizbový byt, ulica Východná, nájomca Galbavy Miroslav. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Dávam hlasovať prípad hodný osobitného zreteľa. Nech sa páči. Za 17 nehlasoval jeden. Konštatujem, že ho ste schválili. Nech sa páči. Po 9. trojizbový byt na Východnej, nájomca Čapáková Jana, manžel Marian. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Prosím, hlasujte. Je to hos. Za 18 ho ste schválili, nech sa páči. Ďalej, pán. Byt Východná, nájomca Hudecová Mária, manžel Luboš. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, prosím, hlasujte, je to hos. Za 18 ho ste schválili, nech sa páči. Nájom trojizbový byt Východná, nájomca Španíková Daniela, Španík Daniel, manželka Eva. Otváram diskusiu.
No ja som si dával do prvého rodu. Končím diskusiu. Prosím, hlasujte prípad hodný osobitnosť zreteľa. Za 16 nehlasovali dvaja, hoste schválili. Pre nám jednoizbový byt východná nájomca Koukalová Adriána. 16 bolo. Prosím. Otváram diskusiu. V tejto chvíli je nás tu 18. Musí byť 15, len vás upozorňujem ako host. Končím diskusiu. Prosím, hlasujte. Za 17 nehlasoval jeden, konštatujem, že hoste schválili. Nájom jednoizbový byt, ulica Východná, nájomca Kňazovčíková Miroslava. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Hlasujte, prosím, hos. Za 16 nehlasovali dvaja, hoste schválili. Nájom dvojizbový byt, nájomca Martinková Renáta. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, prosím, hlasujte. Za 17 nehlasoval jeden, hoste schválili. Trojizbový byt, východná Šeligová Katarína. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Prosím, hlasujte. Hlas. Za 17 nehlasoval jeden. Návrh ste schválili. Trojizbový byt, východná nájomca Daneková Magdalena. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Prosím, hlasujte. Za 17 nehlasoval jeden. Návrh hoste schválili. 17.11. jednoizbový byt na východnej nájomca Kotrhová Lenka. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Prosím, hlasujte. Za 17 nehlasoval jeden. Nech sa páči. Východná nájomca Mičianova Miroslava. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Prosím, hlasujte. Za 17 návrh ste schválili. Nech sa páči ďalej. Nájomca Kvasnicová Bohumila, manžel Jozef. Otváram diskusiu. Novosvetská Romci. Nie, to bolo len... Končím diskusiu, dávam hlasovať. Nech sa páči. Za 17 návrh ste schválili. A nájomca Nespalová Ľubica. Otváram diskusiu.
Končím diskusiu, dávam hlasovať. Nech sa páči. Za 17. Nech sa páči ďalej. Byt na východnej, nájomca Veselý Jan s manželkou Katarínou. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, dám hlasovať. Prípad hodný osobitného zreteľa. Za 17. Nech sa páči. Byt východná, nájomca Ošlejšek Roman, manželka Gabriela. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Nech sa páči, hlasujte. Prípad hodný osobitného zreteľa. Za 17. Schválili ste. Jednoizbový byt východná nájomca Kadlecová Dagmar. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Prosím, hlasujte. Za 17. Nech sa páči ďalej. Schválili ste. Poví byt východná nájomca Čačková Kvetoslava, manžel Roman. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, prosím, hlasujte. Za 17 návrh ste schválili. Dvojizbový byt východná nájomca Dranačková Julia. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Prosím, hlasujte. Za 18 návrh ste schválili. Jednoizbový byt východná nájomca Lesa Juraj. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať, nech sa páči. Za 18 hoste schválili. 27. Jednoizbový byt východná nájomca Valuchová Gabriela. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, prosím, hlasujte. Za 16 hlasoval jeden, hoste schválili. Po 28. trojizbový byt východná nájomca Lehocký Ivan, manželka Beata. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, prosím, hlasujte. Za 17 ho ste schválili. Ďalšom budeme schvaľovať všetky byty, ktoré sme pripravili takou prípadom, som by to zreteľa schválili, teraz ich schválime najmy ako en bloc, čiže budeme hlasovať o 28 nájomných zmluvách. Čiže dávam hlasovať, tak ako povedal pán poslanec Kubečka, dávam hlasovať o všetkých týchto vozoch ako materiálov, ako o celku, prosím, hlasujte. Za 17 tieto návrhy ste schválili.
Je prenajom dvojizbového bytu na ulici Kasárenskej, nájomca Emil Baláš starší. Spĺňa podmienky prenajmu. Otváram diskusiu. Prípad od nesúbytného zreteľa. Končím diskusiu, ďakujem pekne. Dávam hlasovať. Nech sa páči. Kohos? Za 17 návrh ste schválili. A teraz dávame schváľovať materiál ako celok. Ako nájom. Za 17, najom ste schválili. Najom trojizbového bytu na východnej ulici, najomca Iveta Moravčíková, manžel Robert. Otváram diskusiu. Áno, pardon. Prípad nesúbytného zreteľa. Pardon, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať o prípade hodnom osobitného zreteľa. Za 17 ho ste schválili, dávam teraz hlasovať o materiáli ako o celku pre nám nehnuteľnosti. Prosím, hlasujte. Za 17 návrh ste schválili. Pre nám trojizbovú bytu ulica Východná, nájomca Mária Jakubíková. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Prípad hodný osobitného zreteľa. Prosím, hlasujte. Za 17 hoste schválili. Hlasujte, prosím, o materiále ako celku. Za 17 návrh ste schválili. Izbový byt Východná, nájomca Tamara Kvasnicová, manžel Miroslav. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Prípad hodný osobitného zreteľa. Prosím, hlasujte. Za 18 návrh ste schválili, teda dávam hlasovať o materiále ako celku. Prosím, hlasujte. Návrh ste schválili za 18. Pod bodom H ide o vysporiadanie pozemkov. Je to prijatie daru majetku na úseku vodovodu a kanalizácie do vlastníctva mesta. Jedná sa o katastrálne územie Kubra, lokalita na Kameni. Parcele výmery sú dané. Kúpa stavebných pozemkov v lokalite od spoločnosti Monolit. A pošlete prevzatie nájomného vzťahu založenú nájomnú zmluvu zatvorenú 2.12.2009 medzi prenajímateľom Urbárskej obec Kubra, Trenčín a nájomcom Monolit Slovákia na dobu 90 rokov, 9 rokov s predkúpnym právom. Nájomný vzťah sa bude týkať pozemkov v katastrálnom území Kubra o výmere 103 m štvorcových a 11 m štvorcových. Ktorý? Nevadí, dám o tom teraz vám preto hlasovať a... Ešte M-ko, ale dáme teraz o tom hlasovať, tak ja si to prečítala. Dobre, tak teraz je to H potom. K, L, M, M. Vrátime sa potom. Čiže teraz hlasujeme o bode H, dobre, a potom sa vrátime k bode M. M. Teraz o bode M, hej. M, o bode M, o bode M. Vyspojane pozemkov, katastrálne územie Kubra, ten, ktorý som tu mal založený, to je Reinvest, to je iné. Podmienku za to je nájomné zmluvy AD4, doba nájmu 99 rokov,
predkupné právo mesta Trenčín na predmetné pozemky, celkové nájomné, bolo uhradené spoločnosťou Monolit Slovakia, takže mestu Trenčín nevznikajú žiadne náklady spojené s týmto prenájmom. Prenajímateľ sa zaviaže, že v lehote do 10 rokov od dňa účinnosti nájomnej zmluvy vyspieva vlastnícke vzťahy predmetným pozemkov a rovnaké lehote uzatvorí s nájomcom kúpnu zmluvu na predmetné pozemky v prípade, ak prenajímateľ nesplní tento záväzok, uradí nájomcovi zmluvnú pokutu výške 1000 eur. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam o tomto materiáli hlasovať ako o celku. Prosím, hlasujte. Za 18 návrh ste schválili. L, kde budeme schváľovať vyspredenie stavebných pozemkov a objektov so stavebníkom Reinvest, mesero Bratislava na Hroznovej ulici, to je katastrálne územie Záblatie, pardon, Zlatovce, to sú tie nové bytové jednotky, ktoré tam vznikajú. Za prvé je to prijatie daru stavebných pozemkov, verejného vodovodu, verejnej splaškovej kanalizácie, kúpa stavebného objektu, verejné osvetlenie, kúpna cena 1 euro, stavebných objektov, sídlisková komunikácia vetva A, sídlisková komunikácia vetva B za účelom zabezpečenia ich správy a údržby za celkovú kúpnu sumu 1 euro. A po tretie, kúpa nehnuteľnosti pozemku, nachádza sa pod stavebnými objektami, sídlisková komunikácia, katastrálne územie Zlatovce za celkovú kúpnu cenu 1 euro. Otváram diskusiu k tomuto materiálu. Končím diskusiu, dávam hlasovať o materiále ako o celku. Prosím, hlasujte. Za 17 návrh ste schválili. N. Kúpa stavebného objektu, verejné osvetlenie od stavebníka online SRO Bratislava na Šafránovej ulici, katastrálne územie Zlatovce za účelom zabezpečenia správy a údržby za celkovú kúpnu cenu 1 euro. Ide o zabezpečenie prevádzky údržby stavebného objektu pre novú výstavbu rodinných domov v lokalite Šafránovej ulice, katastrálne územie Zlatovce. Na tejto ulici mesto už prevzalo do svojho majetku verejný vodovod, kanalizáciu. Po prevzatí do majetku mesta bude zabezpečená prevádzka a udržiavanie tohto stavebného objektu spoločnosťou Siemens. Otváram diskusiu k tomuto návrhu. Končím diskusiu k tomuto návrhu, dávam hlasovať o tomto návrhu. Nech sa páči, hlasujte. Za 19 návrh ste schválili. Je to zriadenie odplatného vecného bremena na dobu neurčitú v súvislosti so stavbou preložky plynárenského zariadenia v prospech SPP Distribúcia AS na pozemku vlastníctva mesta Trenčín, katastrálne územie Zlatovce. Pričom vecné bremeno v zmysle GPčka 3, to je jedna sa účasť parcel v výmere 3 m štvorcové, dĺžka 1,4, ochranné pásmo celkové strany 1 m. Vecné bremeno spočíva povinnosti strpieť na predmete nehnuteľnosti existenciu inžinierských sietí plynárenského zariadenia opravne k vecnému bremenu SPP Distribúcia. Výška odplaty bola stanovená v zmysle znaleckého posudku. Číslo uvedené, celková odplata predstavuje 54 eur. Otváram diskusiu k tomuto návrhu. Končím diskusiu k tomuto návrhu. Prosím, hlasujte. Za 19 návrh ste schválili. Pod bodom P budeme zriadovať bezodplatné vecné bremeno a zároveň budeme rušiť. Zriadenie bezodplatného vecného bremena, čiže bude sa o priechod a osvetlenie prechodu prechodcov na železničnej stanici Zlatovce, na katastrálnom území Zlatovce. Vlastník je Slovenská republika, železnice Slovenskej republiky v prospech mesta Trenčín. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, prosím, hlasujte.
Za 19 návrh ste schválili. Pod bodom R budeme schvaľovať podmienky verejnej obchodnej súťaže. V prvom prípade sa jedná o trojizbový byt číslo 2 prvej kategórie, 90 m štvorcových, ulica generála Stislava Štefánika. Minimálna kúpna cena je stanovená 45 000. Podmienkou účasti v obchodnej súťaži je založené zabezpeky o výške 2000 eur. Detaily súťaže sú popísané. V druhom prípade sa jedná o byt takisto prvej kategórie na Hurbanovej. Minimálna kúpna cena, jedná sa o byt o výmere 34,54 m štvorcového s pivnicou. Minimálna kúpna cena je 30 000 eur stanovená. Ide o byty vlastníce mesta, ktoré sú právne a fyzicky voľné a ktoré sa nachádzajú v bytových domoch určených na predaj, to je, ktorí už byty boli odpredané, sú im zriadené spoločenstva vlastníkov bytov, kde má mesto povinnosť zákona prispievať, to znamená dosť nevýhodné pre nás ako mesto, lebo nemôžeme ovplyvňovať fungovanie tohto bytového domu. Ďakujem pekne, otváram diskusiu k tomuto návrhu. Končím diskusiu k tomuto návrhu, prosím, hlasujte. Za 18, držal sa 1. Návrh ste schválili. S. Máme predajom garážových bostok v priestoroch boxoch, v priestoroch celokrytov, známych na ulici generála Svobodu, pre pána docenta doktora Olgu Bočákovú v cene 43 eur za mesiac. Prihlásila sa jedna záujemkyňa, ktorá ponúkla cenu v súlade s platným VZM. Výbor mestskej časti Juh odporúča. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať o tomto návrhu, prosím, hlasujte. Za 19 návrh ste schválili. Pod bodom T budeme mať opäť prípad neosobitného zreteľa. Je to prenájom v správe mestského hospodárstva, správy lesov o výmere 100 m štvorcových za účelom usporiadania užívateľských vzťahov k pozemku pri ľavej chate v podielovom vlastníctve pre inžiniera Roberta Minárika a Dominiku Minárikovú na Soblahovskej. Výška 17 eur ročne. Odôvodnenie máte uvedené, že mestskému hospodárstvu správe lesov pani Petrášová, nájomnička pozemku, na základe nájomnej zmluvy písomne oznámila odpredaj chaty a pozemku pod chatou súkromnom vlastníci, následne noví vlastníci, majitelia požiadali vypracovať nájomné zmluvy na tieto pozemky. Výška nájomnej v súlade s VZM. Otváram diskusiu k tomuto návrhu. Končím diskusiu k tomuto návrhu. Je to prípad hodný osobitného zreteľa. Prosím, hlasujte. Za 19 ho ste schválili. Dávam hlasovať o materiály ako o celku. Prosím, hlasujte. Za 19 návrh ste schválili. Ďakujem pekne pánovi poslancovi Kubečkovi. Týmto pádom sme skončili bod majetkové prevody číslo 6.